Táto relácia vznikla za podpory dobrovoľných príspevkov našich poslucháčov. I ty sa k nim môžeš pridať. Viac informácií nájdeš na www.slobodnyvysielac.sk. Ďakujeme. Príjemný dobrý večer, vážení poslucháči, vítajte pri počúvaní. Dnes tak trošku netradične, relácie v prvej línii, netradične v tom zmysle, že teda vysielame v netradičný čas v sobotu. Krátko po 20:30 vás pri zariadeniach, cez ktoré počúvate naše rádio, víta Boris Koroni. Čo povedať na úvod dnešnej relácie? Musím sa priznať, že začiatkom tohto mesiaca, bolo to myslím 4. septembra, som sa dostal k jednému videu, ktoré som hádam radšej ani nemal vidieť. Priznám sa vám, vážení poslucháči, s jednou takou osobnou vecou, a síce s tým, že odkedy sa mi narodilo dieťa, odkedy mám svojho vlastného syna, od tohto momentu sa skrátka nedokážem pozerať na to, keď niekde nejaké iné, hoci teda aj mne úplne cudzie dieťa vyslovene trpí. Myslím, že mnohí mi v tejto chvíli dáte za pravdu, tomuto môjmu pocitu budete rozumieť, zvlášť tí z vás, ale nie len tí, ale zvlášť tí z vás, ktorí máte vlastné deti. To video, ktoré som začiatkom tohto mesiaca zliadol na Facebooku a ktoré som, priznávam, nebol ani schopný nejak celkom dopozerať do konca, bolo z môjho uhla pohľadu extrémne srdce drásajúce. Išlo o video, ktoré zachytávalo určitú scénku, aspoň tak som to pochopil, kde si prišli po malé dieťa, malého chlapca, typoval by som mu nejaké také 3 roky, kde si po ňoho prišli isté panie, dámy, sociálna kurátorka, sudkyňa a matka tohto dieťaťa. Chlapec bol v tom čase totižto pri svojom otcovi, od ktorého očividne nechcel odísť. No a ja som si povedal, že sme síce v rádiu, neviem tu vám pustiť video, ale môžem vám tu pustiť zvuk. Trošku zostrihaný, lebo on je dlhší, ale myslím, že aj ten zvuk, ktorý budete teraz počuť, dostatočne vykreslí situáciu, ktorú som vám tu teraz aspoň tak z časti opísal. Tak si to poďme vypočuť, ako to tam vlastne na tom videu vyzeralo. Ahoj. Ideš za maminkou? Ideš za mnou? Do Mikuláša? Ideme sa prejsť? Jasné. Aťko, zase prídem rýchlo pre teba. Zase. Prídem pre teba, Aťko. Pôjdeme pozrieť do Mikuláša. Prídem. Poď. Poď, môj. Odkladujeme. Prosím? Príde, Aťko, za tebou. Poď. A zapájde vám. Áno, idem. Poď. Ahoj, môj zlatko. Čau, moja. Čau, môj zlatko. Maminka sa veľmi... Alka príde, Zazka pôjdeme. Vieš, ako Ocko chodí pre teba rýchlo. Zazka prídeme. Dobre, môj. Zazka pôjdeme. Aťko, my sme sa dohodli, že nebudeš plakať, ani Ocko nebude plakať. Dobre? A potom pôjde za Ockom. Áno, potom pôjdeš aj za Ockom, dobre? Môj, ahoj. Potom pôjdeš aj za Ockom. Taký božný. Taký božný. Pozri. Zakývame Rastinkovi, Bulkinkovi, dobre? No, zakývaj, rozlúč sa. Daj papa Rastinkovi, ako zakývaš. Dobre, môj. A Jančko, veď budeš aj s Ockom, neboj sa. Ja budem s Ockom. Neboj, budeš aj s Ockom, pravda, že? Odíde s Ockom, budem s Aťko, zase máš soplíky, keď plačeš. S Ockom budem ja. Ja budem s Ockom. Áno, môj. Ja budem s Ockom. Môj, nám je dobré. Nám je dobré. Ja s Ockom. S Ockom budem. Toľko spomínané video, alebo zvuk zo spomínaného videa. Ja som, vážení poslucháči, posledne asi taký pocit, aký zažívam teraz, zažíval, možno si na tú udalosť ešte niektorí spomeniete, ja som takýto pocit zažíval posledne v máji minulého roka, keď Slovenskom v tej dobe
otriasla alebo prehrmela taká jedna veľká kauza. Bolo to v piatok 13. klasický vyučovací deň na základnej škole v Brehoch na strednom Slovensku. Tam v ten nešťastný deň sa odohrala taká šialená scénka. Určite si na to mnohí spomínate, my sme sa tomu aj venovali. Scénka, kde do triedy plnej prváčikov prišiel vyšší súdny úradník spolu s pracovníčkou Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny a s matkou istého maloletého Marka, ktorý v tom čase sedel v triede spolu s ostatnými deťmi a netušil, čo sa bude diať. Vyšší súdny úradník oznámil prekvapenej prítomnej učiteľke, že má súdne rozhodnutie, na základe ktorého si prišiel po malého chlapca, o ktorého sa v tej dobe stará mama. A skrátka, to dieťa, napriek tomu, že kričalo, nechcelo ísť s matkou, tak ho na silu zobral. Už v tej dobe, keď sme túto tému u nás otvorili, u nás v rádiu riešili, už v tej dobe som hovoril o tom, že táto udalosť pobúrila síce slovenskú verejnosť, a nie len verejnosť, možno si spomínate, riešilo sa to aj v Národnej rade, politici mali silné reči, ale napokon sa stalo len to, čo sa dalo aj podľa mňa čakať, a síce, že postupne celá táto kauza malého Marka, ktorého súdny úradník, ktorý už dnes našťastie, myslím, nepracuje na svojom mieste, na silu zobral, táto kauza napokon celá zapadla prachom zabudnutia. Ale bola to práve táto udalosť z mája minulého roka, ktorá sa, ako som už spomínal, odohrala na základnej škole v Brehoch. Bola to práve táto udalosť, ktorá, povedal by som, bola akoby takým spúšťačom toho, čo sme sa prečo sme sa napokon postupne u nás v rádiu rozhodli a prečo sme sa začali u nás vo vysielaní pravidelnejšie venovať tomu, ako je čosi také ako odoberanie dieťaťa na Slovensku vôbec možné proti jeho vôli. Viedli sme diskusie o potrebe väčšej ochrany práv detí a pýtali sme sa na to, aké práva majú vlastne u nás deti, ako sa práva detí u nás uplatňujú v praxi. Ale pre mňa najzaujímavejšie aj na tej celej našej mediálnej aktivite bolo to, že sme sa možno ani nechtiac dozvedeli čosi, čo som napríklad ja dovtedy ani len netušil. Práve diskusie na tému ochrany práv detí, ktoré sme začali viesť u nás v rádiu od tohto momentu, práve diskusie na tému ochrany práv detí nám postupne odhalili jedno obrovské slovenské tabu. Jednu obrovskú tému, o ktorej sa v našej krajine proste nehovorí. Dozvedeli sme sa postupne z mailov našich poslucháčov, ale aj z telefonátov, že tu máme, a to je to tabu, jedno obrovské množstvo otcov, mužov, ktorí trpia tým, že sa nevedia po rozvode, respektíve po odlúčení od svojich žien alebo partneriek, že sa skrátka nevedia dostať k svojim vlastným deťom. A to pretože jednoducho súdy konajú takmer vždy v prospech matiek, ktoré, treba to povedať otvorene, neraz používajú vlastné deti ako vhodný prostriedok na vydieranie alebo snáď potrestanie bývalého manžela a otca dieťaťa, tým, že mu skrátka všemožne zabránia v stýkaní sa s jeho vlastným potomkom. Samozrejme, je mi jasné a patrí sa v tejto chvíli jedným dychom jednoznačne dodať, že na Slovensku žije aj veľké množstvo mužov, ktorí si titul otec ani len nezaslúžia, o deti sa nestarajú, nejavia o ne záujem, a v takom prípade je samozrejme absolútne správne, keď súd zverí deti do opatery matky. Samozrejme, o tomto nie je žiadnych pochýb, ja však v tejto chvíli hovorím o niečom úplne inom. Ja hovorím o otcoch, ktorí svoje deti milujú, ja hovorím o otcoch, ktorí chcú so svojimi deťmi byť, chcú ich vychovávať, chcú byť pri nich, keď budú rásť. A nie je im to v dostatočnej miere umožnené, respektíve vôbec. Ja som veľmi rád, vážení poslucháči, že do dnešnej, ako som už spomínal, tak trochu mimoriadnej relácie v prvej línii, keďže ju netradične vysielame v sobotu, zavítal otec chlapca, ktorého ste počuli v tom zvuku plakať, ktorý som vám púšťal. V štúdiu Rádia Slobodný vysielač tu spolu so mnou sedí pán Milan Kánka. Príjemný dobrý večer vám prajem. Dobrý večer.
Veľmi pekne ďakujem za pozvanie do Rádia Slobodný vysielač. Ďakujeme pekne, že ste hlavne prišli. Ale nebudem ďakovať len vám, ale poďakujem sa aj druhému pánovi, ktorého by sme mali mať v tejto chvíli na telefónnej linke. Pretože hoci som doteraz hovoril viac menej len ja, taktovku nad dnešnou reláciou predsa len prenechám niekomu inému, kto je v tejto téme, neviem teraz ani či povedať našťastie, alebo žiaľ Bohu, ďaleko viacej zbehlý ako ja. Pretože podobným osudom, o ktorom vy tu dnes budete hovoriť, pán Kanka, si aj tento človek prešiel. Je to pán, ktorý u nás spomínané relácie, ktoré sme tu v minulosti robili o právach detí, u nás nielenže moderoval, ale aj s tou myšlienkou prišiel. A je to zároveň aj človek, ktorý pôsobí v občianskom združení Pomoc týraným deťom. Volá sa Roman Kozák a mali by sme ho mať v tejto chvíli na telefónnej linke. Uvidíme, či je to tak. Roman, počujeme sa? Ahoj, dobrý večer. Jasne, ahojte, pozdravujem aj pána Milana, aj teda Boris a prajem všetkým poslucháčom, napriek tomu, že to bude smutnejšia téma, aby im to nejaký úžitok vplynulo. Ja vám o malú chvíľku, takže vítaj Roman, aj ty, ja vám o malú chvíľku obidvom už nechám voľné pôsobisko, pretože som naznačil, že moderátorom dnešnej relácie budeš ty, takže ja sa posúvam dobrovoľne do role technika, ktorý teda, ak budú otázky, a to ešte sa mi žiada povedať predtým, ako vám dám obom slovo, ešte sa mi žiada povedať, že je mi jasné, že vysielame netradične v sobotu, ale ak predsa len sú poslucháči, ktorí sa rozhodli nás počúvať naživo, lebo viem si predstaviť, že potom z archívu budú počúvať ľudia mnohí, ale ak nás v tejto chvíli počúvate naživo a budete mať chuť alebo potrebu sa jednoducho zapojiť do dnešnej diskusie, tak ako vždy, tak aj dnes máte hneď 3 možnosti, ako tak môžete urobiť. Môžete nám zatelefonovať na číslo 048 381 0101 alebo nám môžete písať maily na adresu studio@slobodnyvysielac.sk. Prípadne tá tretia možnosť je, že nám napíšete cez našu internetovú stránku, keď si kliknete na zelené tlačítko otázka do štúdia. Ja by som pre túto chvíľu skončil a odovzdal teda slovo tebe, Roman. Ďakujem pekne. No ešte predtým, keďže tá téma úplne sadla momentálne do toho, čo sa ide zajtra udiať v Bratislave, chcem upozorniť, alebo teda pozvať zároveň, napriek tomu, že priamo nie som organizátorom podujatia, volá sa to, že Daddy's Pride, keď už môžu byť rôzne pochody v zmysle židovského pravidla rozdeľuj a panuj. Klasické rodinné hodnoty už sú ako keby nabúrávané v spoločnosti, hovorím to ako andragog vyštudovaný, že sa nám tu podsúvajú veci, ktoré s bežným spôsobom života a bežnej rodiny ako základu spoločnosti a štátu, čo tak tvrdíme v ústave, už prestávajú platiť a to je tá téma, prečo asi s pánom Milanom budeme teraz viesť, myslím, že veľmi zaujímavý rozhovor. Takže zajtra o 9. hodine na Hviezdoslavom námestí Bratislave bude Daddy's Pride. Znamená to, že otcovia, ktorí majú podobné problémy ako ja, ako má pán Milan a potrebujú povedať niečo v spoločnosti, že nie je to takto dobré, nie je to správne a zajtra o 9. hodine na Hviezdoslavom námestí pred fontánou Národného divadla bude také podujatie, kde sa budeme snažiť aspoň deklarovať, že otcovia sú tu, majú záujem o svoje deti, akurát je im presne tak, ako to bolo na tej nahrávke, odopierané právo, normálne sa fundovane, zodpovedne postarať o svoje dieťa, aby nedostávalo náfrak s prebačením už v takomto útlom veku, to bolo veľmi nechutné, aby dostávalo náfrak len preto, že niekto si potrebuje realizovať svoje ego, svoje sebectvo, svoju pomstu, nejakú domnelú pomstu. Ale o tomto už asi pôjdeme spoločne. Ja vás pozdravujem, pán Milan, budem vám, ak dovolíte, hovoriť krstným menom. Jasné, samozrejme. A veľmi vám držím prsty. Viem, čo prežívate a není to sranda. Ja by som sa prvé, čo chcel opýtať je, čo bol dôvod, prečo, ak to není tajomstvo, čo bol dôvod, prečo sa vaše cesty s bývalou partnerkou rozišli? Viete, o týchto veciach sa mi hovorí pomerne ťažko, pretože my sme mali harmonický vzťah dlhých 5 rokov. Náš vzťah sme si budovali aj prostredníctvom toho, že sme si kúpili dom, ktorý sme spoločne rekonštruovali, doslova spoločne.
Všetko to vyzeralo veľmi pekne. Po narodení syna nastali problémy, ktoré ja som si nevedel vysvetliť racionálne, pretože dostali sme sa do polohy takej, že moja partnerka, neboli sme zosobášení, moja partnerka začala na povrch vyťahovať veci z duchovného sveta. O tom, že Aťko v našom síce novo zrekonštruovanom, ale v starom dome vidí duchov. Jednoducho do toho sa zapojili názory jej matky, ktoré boli úplne ortodoxné týmto smerom. S tým, že Aťko tam nemôže bývať, že to je zlé prostredie, že on odtiaľ musí odísť preč. No ja som zo začiatku tomu neprikladal až takú vážnosť, ale ono to vážne bolo a nakoniec zrejme to bol aj dôvod nášho rozchodu. Samozrejme boli tam ešte ďalšie veci, ktoré sa dotýkajú priamo mojej partnerky a o tých by som tu nechcel hovoriť. Ktoré som sa dozvedel až neskôr. Jasne. Dobre. Takže a aké boli vzťahy predtým, jak ste vy mali budovali ste ten vzťah, aké boli vzťahy medzi jednou, lebo toto sa presne zneužíva v systéme, ktorý tu dneska je, však o tom si ešte povieme a odkryjeme karty viac, môžeme aj konkrétne mená hovoriť. Ja už nemám žiadnu zábranu hovoriť konkrétne mená ľudí, ktorí rozhodujú tak, ako rozhodujú v neprospech otcov. To nejde teraz o otcov, ide o to, že koľkokrát aj matka sa nevie dostať k svojmu dieťaťu. Posledne som sedel v taxíku, kde mi povedal taxikár, či neviem pomôcť matke, ktorej odobrali po mesiaci dieťa. Otec ho zadržiaval, detko síce nekojilo, lebo matka nemala mlieko, ale napriek tomu otec povedal, že jedine ona sama môže chodiť z nemu domov, sa si pozrieť svojho syna, myslím, že to bol syn. Takže tých prípadov je naozaj veľa. Takže moja otázka znie, aké boli vzťahy oboch rodín? Lebo tam musíme hľadať tú prápríčinu, že čo sa hralo, aký príbeh sa hral. Vzťahy oboch rodín? Myslíte? Či ste sa vôbec poznali ako rodiny, že vaša strana rodiny pre dieťa a matkina strana rodiny? Poznali sme sa ako rodiny, áno. Dá sa povedať, že sme sa navštevovali, aj keď častejšie sme chodili k mojim rodičom, pretože to máme z hľadiska toho trvalého pobytu bližšie, ale moja partnerka je z Liptovského Mikuláša a jej rodičia, dá sa povedať, boli nás párkrát navštíviť. Mali sme s nimi určite, ja som s nimi mal veľmi dobrý vzťah, úprimný, častokrát som im pomáhal v rôznych veciach, dokonca keď mal otec mojej priateľky zdravotné problémy, tak moja rodina vzhľadom na to, že sestra pracuje v oblasti lekárstva, aj jej manžel, sme mu pomohli najlepšie, ako sa dalo a ako sme vedeli. Aj napriek tomu sa to všetko otočilo vlastne proti nám. Dobre, no poďme k maličkému. Maličký, keď sa narodil, tak ešte toho veľa zrejme asi nevnímal, akurát vtedy ste ešte boli spoločne. Boli ste spolu, že? Vtedy sme boli spolu, áno. A vydržalo to koľko? My sme prakticky do jeho 2 rokov žili ešte spolu. Všetky problémy sa vyostrili až v januári tohto roku. Čo boli tie spúšťače? Neviete, neskúšal ste nad tým premýšľať, že čo mohlo byť spúšťač? Ja som nad tým strašne veľa premýšľal, hlavne preto, že keď som sa pýtal mojej partnerky, že čo je dôvod jej odchodu, nepovedala mi nič. Doslova nič. Nedosvedel som sa žiadnu odpoveď, takže ja som si musel len vydedukovať niektoré veci, ktoré zrejme asi viedli k tomuto kroku. Aj keď niektoré sú tak strašne pre mňa ťažko pochopiteľné, že ani ich tu nechcem hovoriť. Jasné. Tu je jedna vec taká, že musíme ešte na začiatku relácie nastaviť nejak pravidlá, lebo evidentne spýtam sa, vy máte nejakého právneho zástupcu, ktorý pre vás hájí vaše záujmy a záujmy vášho dieťaťa? Ja som si v prvom momente myslel, že na takéto veci právneho zástupcu potrebovať nebudem. Ale keď som prišiel na prvé pojednávanie, ktoré bolo zrušené, nakoniec bez právnika a moja priateľka tam mala právneho zástupcu, tak som si povedal, že vzhľadom na to, že sa jedná o veľmi vážnu vec, tak to nenechám proste na náhodu a
Takže máte právneho zástupcu? Mám právneho zástupcu. Dobre, OK, takže musíme aj ladiť tú reláciu tak, aby sme nepoškodili z veci, ktoré budeme odkrývať, aby sme nepoškodili váš spôsob obrany práv vášho dieťaťa a vaše samotné práva ako otca. Ešte sa spýtam, vy ste písaní na rodnom liste ako otec, ako zákonný zástupca? Áno. Je tam vedený a dieťa má vaše meno? Áno, dieťa má moje meno. Má. Tak, takže môžeme poslucháčov len tak upriamiť pozornosť na to, aké témy by sa dali tuto odkryť. Môžeme sa čoskoro pobaviť aj o tom, čo som ja vo svojich reláciách hovoril, čo to znamená rozvodová mafia, čo to znamená súčinnosť štátnych orgánov, či je to polícia, či je to súdny systém pri uplatňovaní si jednostranného tzv. Matriarchátu, ktorý pochádza ešte z čias socializmu, to znamená, otec má platiť na svoje dieťa, ale o ostatnom už bude rozhodovať niekto úplne iný, zvyčajne matka a potom jej súčasť rodiny. Tak toto býva z 90%. Takže toto tak postupne, ak budeme mať na to čas a Boris nás nestopne, tak by sme poodkrývali aj tieto karty. V každom prípade vaše dieťa momentálne ako často s vami môže byť. To tam začneme tému. Ja by som tému začal tým, že aký bol návrh matky, keď podala návrh na súd. Áno. Jej návrh bol stretávanie sa s otcom každú nepárnu sobotu od 9. do 16. hodine v bydlisku matky. Za prítomnosti matky, alebo nie? Myslím, že tam bolo napísané za prítomnosti matky. Dobre. Čiže už... A to bolo jediné, hej? Že vy ste mal vidieť svoje dieťa raz za 2 týždne od 8. do 16. Od 9. do 16. Cirka, ak si to dobre pamätám. Dobre. To bol jej návrh. Tak. Vy ste na to reagoval čím? Ja som na to reagoval tým, že nikdy som netrval ani netrvám na tom, že chcem syna od matky oddeliť, odsudziť, že si ho chcem privlastniť ani nič podobné. Ja som vždy hovoril, že trvám na striedavej starostlivosti. Super. A reakcia bola aká? Takže vy ste navrhol striedavú starostlivosť už na začiatku? Ja som už na začiatku navrhol striedavú starostlivosť. Navrhol ste sa z súdu na pojednávaní? Bolo to navrhnuté súdu. A súd sa s tým vysporiadal tak, že priznal názor matke, že teda budete ho vidieť od 9. do 16. Ono viete, to má troška iné pozadie. Matka 1. januára odišla zo spoločnej domácnosti. Nechala mi doma syna, s ktorým som bol 2 týždne. Ona si veselo uverejňovala fotografie po Facebooku, ako sa chodí lyžovať a ja neviem čo všetko možné. Po 2 týždňoch som jej syna vrátil. Prišla si pre neho. Takto sme si syna po 2 týždňoch striedali až do mája. Ku koncu apríla nastali problémy v tom smere, že matka mi napísala mailovú správu, v ktorej povedala, že sa bola radiť u doktorky a tá jej povedala, že si máme striedať syna po 1 týždni. Odôvodnila to tým, že pre takéto maličké dieťa je to výhodnejšie. Ja som sa jej opýtal, u akej lekárky bola. Tak, super otázka. Že chcem meno. Odpísala mi, že ona nebola u žiadnej lekárky, že to bola proste jedna pani, ktorá sa týmto veciam rozumie. No tak samozrejme mi to zapadlo do celého toho konceptu zo strany ich rodiny. A po tomto začiatku nezhôd, teda so striedavou starostlivosťou by som povedal, po tej 2-týždňovej striedavej starostlivosti, som pri odovzdaní chlapca mi bolo povedané, že ty ho už nikdy neuvidíš. A to povedal kto? To povedala matka. Matka. No, ja som sa potom nejako po prvom súdnom pojednávaní ku chlapcovi dostal s tým, že mi povedala, že ho môžem vidieť na hodinu v obchodnom centre v Liptovskom Mikuláši. Jasné. Odtiaľ som ho zobral, pretože nebolo žiadne rozhodnutie súdu a vzhľadom na to, že nebolo žiadne rozhodnutie súdu, zákon hovorí tak, že vlastne máme rovnaké právo na dieťa.
Jasné. Či je to a otec dieťa, alebo pozor, mama. tam ešte jednu vec treba dodať. Dieťa má rovnaké právo. A dieťa, hlavne dieťa má teda rovnaké Aby to právo. nebolo o vašom Tak. egoizme, že vy chcete za každú cenu búchať po stole, že chcete dieťa. Nie, Áno, dieťa áno. má právo v zmysle Áno. zákona o rodine a v zmysle dohovoru o právach dieťaťa OSN má právo rovnaký čas stráviť s jedným rodičom aj s druhým Áno. rodičom. A nebolo, podotýkam, žiadne rozhodnutie súdu do tej doby. Takže ja som Nebol ste nejako dovtedy kriminalizovaní, nebol Nie. ste odsúdení, Nie. nebol ste agresor, Nie, nebil ste nikoho. nič také. Takže nebol žiaden taký dôvod na to, Nie. aby nemohlo dieťa tráviť rovnaký čas s vami ako s matkou. Nie, nič také. Dobre, tak. Dobre, Zobral som si syna domov a bol u mňa 3 týždne. Uh-huh. Matka jediné, čo urobila, poslala mi každý deň správu, kedy mi vrátiš syna. Uh-huh. Nič iné. Uh-huh. 3 týždne Vy bol ste u mňa. odpovedal na to, neodpovedal? Ja som na to odpovedal, Aťko je u mňa a má sa dobre. Uh-huh. Stručne, pretože celá jej komunikácia odvtedy, ako odišla, bola takáto istá, ako ja teraz som použil vlastne túto istú vetu. Jasné. Ako odpoveď. Telefón, keď jej voláte, zdvihne vám? Nie, Nezdvihne. Nie, Dobre, prestala. maily. Odpoveda na maily? nie. Prestala absolútne so mnou komunikovať. Jej rodina komunikuje s vami? Nie. Keď jej zavoláte, jej matke, jej otcovi na telefón, zdvihnú vám? Nie, ja som neskúšal, pretože jej som sa nemohol dovolať a už som jej povedal, že proste ma to tak traumatizuje, že už jej volať ani nebudem. Jasné. Ale tyraný muž na Slovensku neexistuje. Existujú len tyrané matky. Áno. To znamená, matka je tyraná, aj keď to ničím nepodloží, otec tyraný nie je a najdôležitejšie je, že dieťa nie je týrané. Napriek tomu, čo sme počuli, čo vieme, dieťa nie je týrané tým, že má absolútny jednoduchý záujem. Prišlo sem z vesmíru, prišlo od niekiaľ, od Boha, alebo a ono jedine, čo chce je, jak hovorí Milan Rufus, mám 2 ručičky, jedno pre maminku, druhé pre tatina. A ono si chce naplňať tú svoju potrebu. Takže, dobre, poďme ďalej. Čo sa dialo ďalej? Po 3 týždňoch pobytu u mňa matka podala návrh na predbežné opatrenie na súd. To bolo ešte predbežné, alebo už To bolo nevyhnutné? predbežné. Takže to bolo ešte staršia vyhláška. OK, dobre. Podala návrh na predbežné opatrenie. Na základe predbežného opatrenia si prišla po 3 týždňoch pre syna. A ten príchod po 3 týždňoch pre Aťka vyzeral tak, ako sme to počuli na tom zvukovom zázname. Respektíve väčšiu výpovednú hodnotu má to video, samozrejme. Jasné. Dobre, teraz zase budete obviňovaní za to, že škodíte dieťaťu tým, to už jak cez kopírák, lebo vieme si tu v relácii spomenúť aj príbehy ďalších otcov, aby to nebolo, že teraz vy ste ten jediný, ktorý ten problém máte, ale treba to odkryť, jak povedal Boris, treba to odkryť naplno, čo sa tu deje, aká tabuizovaná téma sa tu hrá, ako trpia deti viacerí rodičov, len preto, že sa k nim nevedia dostať. Deti sa nevedia dostať k svojmu rodičovi, aj keď majú tú potrebu, cítia lásku, cítia záujem byť s tým druhým rodičom. Takže jak na toto nadviazať? Takže mali ste predbežné opatrenie, vám bolo doručené? Predbežné opatrenie... Lebo doručením je pravoplatné doručenie. Rozumiem. Takže pravoplatné bolo doručením, vy ste museli rešpektovať rozhodnutie súdu. Odvolal ste sa? Ja ešte k tomuto musím jednu poznámku pridať. Dajte, jasné. Ja som ešte nemal predbežné opatrenie prevzaté. Mal som len žltý lístok v schránke, ale vzhľadom na to... nemusel odovzdať dieťa. No v poriadku, ale vzhľadom na to, že matka prišla preňho z Liptovského Mikuláša a povedala mi, že je vydané súdom takéto predbežné opatrenie, ja ako slušne vychovaný človek, ktorý rešpektuje rozhodnutia súdu, som jej samozrejme Aťka odovzdal. V ten deň, ako preňho prišli. Jasné. Ako je to vaša ústretovosť, to, čo ste urobili? Je to moja ústretovosť. A už teraz... potom, čo sa odohrávalo, tak už je na mieste aj nejaká účinná obrana z pozície tej, že videl ste, že je škodené vášmu dieťaťu, že to nie je v poriadku. Hej. A teraz naviažem na to, troška preskočím čas. Jasné. Do súčasnosti, veľmi blízkej. 9. augusta ja som sa odvolal proti predbežnému opatreniu. 9. augusta vydal Krajský súd nové rozhodnutie o predbežnom opatrení. Reagoval to je Krajský súd, ktorý ešte? V Žiline. V Žiline. Žilina, dobre. Vydal rozhodnutie o predbežnom opatrení, v ktorom mi umožnil rozšírený styk
Perfektne. proti pôvodnému, kde pôvodné hovorilo o tom, že sa môžem stretávať so synom každý druhý týždeň od soboty do nedele. Áno. A na krajskom súde rozhodli, že sa môžeme stretávať od piatku do nedele, čiže mi pridali jeden deň. Výborné. Toto rozhodnutie som si prevzal 9. augusta. Áno. Na základe vedel neho... si ho od 9. augusta uplatňovať. Na základe neho som si išiel 18. augusta, to bol práve ten nepárny týždeň, kedy som si mal ísť pre syna do Liptovského Mikuláša. Matka mi ho odmietla odovzdať. S tým, že jej právna zástupkyňa si žiadne rozhodnutie neprevzala. Volal som políciu, povedali mi, že bohužiaľ nie som v práve. No, mám sa otočiť a ísť domov. Na základe čoho? Polícia to posúdila na základe čoho? Na základe toho, že oni si neprevzali rozhodnutie súdu. No stačilo, že ste ho mal so sebou a bolo pravoplatné a vykonateľné, máte ho v kopii odovzdať matke a prevziať si dieťa. No ja som ho odovzdal u polícii a napriek tomu ma poslali domov. No, takže bolo treba učiniť ďalšie opatrenie a síce na policajnú inšpekciu dať žiadosť o preverenie zákonnosti postupu a či konali uvedení pracovníci najskôr 211 zákon o slobodnom prístupe k informáciám vyžiadať si denný záznam z daného zásahu polície, ktorí vám sú nútení do 8 dní poskytnúť v písomnej podobe, ako to požiadate, poskytnúť ako osoba povinná v zmysle zákona, ak disponuje informáciami a týmito informáciami disponovali. Ja sa pravidelne už pýtavam na to, ktorí boli zasahujúci policajti, keďže mi odmietajú koľkokrát ukázať svoje služobné čísla, tak sa dopracovávam k týmto argumentom. To dávam len takú radu. 211 zákon o slobodnom prístupe k informáciám vám umožňuje, dá sa nájsť na Google, vám umožňuje do 8 dní sa dopatrať aj denného záznamu policajnej hliadky, ak niekde zasahuje, a máte na to plné právo a je povinné to oddelenie policajného zboru toto rešpektovať a poskytnovať vám ten denný záznam. Ďalšia vec. Následne na základe denného záznamu je dôkaz o tom, čo tam narozprávajú, koľkokrát tí policajti môžu narozprávať veci, ktoré vôbec neboli pravda, a vy sa musíte vedieť účinne brániť. Že oni vyhodnotia tú situáciu z miery svojho poznania, z miery svojej právnej vzdelanosti nejako. To neznamená, že je to pravda v kontexte zákona o rodine a v kontexte práv vášho dieťaťa a vás a v kontexte dohovoru o právach dieťaťa OSN. To znamená, že to, čo vám tvrdí policajt, nemusí byť vždy pravda. A to, čo vám uvedie do denného zápisu. Pre vás je to podklad na to, aby ste urobili na policajnú inšpekciu žiadosť o prešetrenie zákonnosti postupu, aj keď policajná inšpekcia je v zmysle zákona momentálne v rukách ministra Kaliňáka a je svojím spôsobom nelegálna. A samozrejme, že policajti sa podržia. Pre vás sú to ale všetko zaujímavé podklady pre samotné konanie vo veci. Samotné konanie vo veci uplatňovania práv vášho dieťaťa a vašich práv k dieťaťu. Takže toto sú pre vás podklady. Dobre, poďme ďalej. Máte 100% pravdu. Máte 100% pravdu, len viete si predstaviť rolu rodiča, ktorý nie je, dajme tomu, právne podkutý až tak dobre, a ktorý sa nenormálne teší po 2 týždňoch na to svoje dieťa, a teraz vám povedia takúto vec. Povie vám to matka, povie vám to dokonca policajt. Jasne. No, preto táto relácia je, aby sme odkryli tie karty, pretože nie každý má rovnaké šance sa právne účinne brániť. Nie každý je advokát, nie každý je právne vzdelaný, nie každý má peniaze na to, aby zaplatil právnika, na to, aby obhajoval jeho práva a práva jeho dieťaťa účinne. Preto je táto relácia, lebo je to veľké tabu. Ak ste náhodou situovaní sociálne v slabšej pozícii, alebo nemáte právne vzdelanie, tak už vás vyľaká aj to, že príde akákoľvek policajná hliadka. Neviete, ako máte reagovať, neviete, ako sa máte brániť, aké sú vaše práva. A toto je to, že neviete, čo môžete požadovať od polície, čo nemôžete. Áno, máte absolútnu pravdu. A teraz ide o to, že týchto prípadov, ako ste vy, Rada pre práva detí robila štúdiu 2004, kde bolo zistené, že až 153 000 detí na Slovensku trpí tzv. Syndromom zavrhnutého rodiča, z ktorého následne vyplývajú syndrom, z neho vyplývajú následne diagnózy psychologické a
psychiatrické, a to znamená do budúcna nemožnosť uzatvárať normálne partnerské vzťahy, uzatvárať rodinu a tak ďalej, stresujúce situácie, rôzne defekty v správaní sa detí. A toto bolo vyskúmané 2004 sofistikovaným výskumom na vedeckom základe. Napriek tomu Slovensko ako štát rozhodol, bolo to tak 2 roky dozadu, o vyhláške, ktorá ešte dala väčšie právomoci matkám, ako mali doteraz, porušovať nejaké tieto úzusy a pravidla, ktoré sme dávno schválili. Schválili sme si Európsku úniu, máme nejakú Lisabonskú zmluvu, máme tu nejaký dohovor o právach dieťaťa, OSN, máme tu nejaký zákon o rodine, ktorý sa ale nerešpektuje. A ešte raz poviem, matriarchát z čias socializmu, že táta chodil niekam na 7 dní na nejakú týždňovku a stačí, že priniesol peniaze, matka sa postarala, tak toto tu trvá dodnes. A právničky a zvyčajne tie, ktoré zastupujú takéto úspešné matky v konaní, zatiaľ úspešné, tak už presne vedia, je to jak cez kopírak, váš prípad a ďalších otcov, ktorých máme v pomoc týnaným deťom, kde sa združujeme teraz presne na obranu našich spoločných práv. A tie právničky sú zvyčajne buď samé rozvedené a bojujú o svoje dieťa. Súdkyne, ktoré rozhodujú o rodinnom práve, zvyčajne sú to ženy a takisto rozhodujú v prospech matiek ako nahnevané ženy na svojich bývalých partnerov. A sociálna kuratela je v prevažnej miere takisto ženský kolektív. Buď sú to ženy, ktoré do dneska nemajú deti, alebo sú to ženy, ktoré sa tiež same o svoje deti súdili a tak, takže je tam istý druh pomsty. Sociálna kuratela tohto pohľadu vám ani nejakým spôsobom zásadne nepomôže. Ešte na to sa vás chcem opýtať za chvíľočku. A že aké máte skúsenosti s vašim kurátorom vášho dieťaťa zo sociálnej kurately z Úpsvaru, a pretože ono je to tiež jak cez kopírak. Oni sú zaťažení veľa spismi a ich záujem je udržať si pracovné miesto v zmysle štátno-zamestnaneckého pomeru, takže prídu o 7. o 8. do práce, o 3. už odchádzajú. Takže ak ich potrebujete na nejaký urgentný zásah, nejaký terénny zásah, aby boli prítomní pri tom, keď sa dieťa odovzdáva, preberá, tak to odignorujú. Takže moja otázka na vás teraz nie. Ešte predtým, než si dáme pesničku, ako máte skúsenosť, teda odkedy sa dieťa narodilo, spolupráca vaša a spolupráca druhej strany rodiny, teda vašej rodiny a druhej strany rodiny so sociálnou kuratelou? Tak čo sa týka sociálnej kurately, myslím si, že ich práca je jednak zbytočná a jednak robia to tak, presne tak, ako ste povedali. Prísť do práce, odpracovať si 7,5 hodiny a odísť domov. Žiadal som písomne viackrát sociálnu kurátorku stanovenú súdom, aby mi pomohla pri procese preberania a odovzdávania chlapca. Samozrejme, všetko odmietli, že to je vecou rodičov. Dobre. Ja som im vždy hovoril, pozrite sa, vy ste súdom stanovený kolízny opatrovník, vy máte hájiť záujmy môjho syna. A vy máte k tejto veci takýto prístup? Ja som prišiel, pretože som vedel, že syn je chorý, tak som prišiel za ním mimo stanoveného času, kedy som ho teda mal mať, s tým, že ho chcem vidieť, doniesol som mu autíčko. Matka ma k nemu nepustila. Bol som na sociálke a povedal som im, že ja len chcem cez dvere ho pozdraviť a podať mu autíčko do ruky. Povedali mi, že oni s tým nemajú nič. Tak to sa môže stať teraz ďalšie, čo bude, že keď tam prídete v inom čase ako súdom pridelenom, že matka na vás dá nebezpečné prenasledovanie, že ju prenasledujete a znižujete kvalitu jej života, pretože tam prichádzate v čase, ktorý nám súd nepridelil. Však o tom si povieme po pesničke. A Boris, ak sme pripravení, dali by sme teraz nejakú pesničku a ešte si povieme aj o mediátoroch ako také, a sociálno-psychologických službách Úpsvaru. Na to sa tiež budem
pánom Milanom ešte dotazovať a povieme si, čo s tým ďalej. Takže poprosím pesničku. Pesničku máme samozrejme pripravenú, ale ešte som mal pocit, že chcete niečo k tomuto dopovedať, pán Kanka, lebo ja ho tu vidím, vieš, na rozdiel od teba. Jasne. Takže ak ešte niečo k tej, tam ste ešte zrejme chceli k tej sociálke zareagovať. Ja by som ešte chcel dodať k tej mediácii, ale to môžeme hovoriť potom po pesničke. Hej, po pesničke, dobre, tak dáme si dobre, teraz... Ešte jedno, Boris, jednu vec. Chcem vyzvať teda poslucháčov, ktorých zaujíma táto téma, nech píšu na e-mail Slobodného vysielača. Vieme sa spojiť, keďže chystáme nejaké akcie, ktoré by mali byť aj účinnejšie z hľadiska nového zákonodárstva a takýchto vecí, že ak máte podobný problém, spojte sa cez Slobodný vysielač so mnou a s našim združením a spoločne aj s pánom Milanom snad nájdeme riešenie, aby naše deti netrpeli. Tak, a pesnička ide. Tak ideme teraz na pesničku a samozrejme po nej budeme pokračovať ďalej. Teraz taká technická vec. Ja ti, Milan, teda nič, to vyriešime cez pesničku. Dobre, tak poďme si vypočuť pesničku. Počúvate Slobodný vysielač. Tak, pesnička sa nám skončila. Ja ešte predtým, ako sa pustíte ďalej do debaty, pripomeniem kontakty. Hoci teda uvedomujem si, že vysielame v sobotu, ale ak počúvate a chcete sa zapojiť, studio@slobodnyvysielac.sk, to je mail, telefónne číslo 048 381 0101 alebo cez zelené tlačítko na našej stránke Otázka do štúdia. Tak, Roman, odovzdávam ti opäť slovo. Ďakujem pekne. No, moja ďalšia otázka na pána Milana je, že ako sa správala, to je tá skúsenosť s tou sociálkou, my sme to začali trošku debatovať pred pesničkou, že teda je tam taký vlážny nejaký záujem, že nie je tam dôkaz o tom, že by naozaj hájili tie práva toho dieťaťa. To je v kontexte toho, čo sme my v reláciách hovorili už predtým aj s pánom Pinkom z Rady pre práva detí, že každý z rodičov, keď už sú takí medzi sebou rozhádaní a dokazujú si svoje ega a svoje sebectva, tak čest výnimkám takých, ktorí naozaj majú záujem o to, aby to všetko prebehlo normálne a sú takéto páry, ktoré sa rozišli a dokážu normálne spolu komunikovať, dokonca sú páry, ktoré chodia spoločne s novými partnermi a s deťmi na dovolenky, len to chce nejakú takú mentálnu vyspelosť a dovtedy je. No, Roman, počujeme sa? To mi zdá, že nám nejako vypadol z linky, čo neviem, čo sa stalo. Skúsim mu znova zavolať. Už mu voláme. Dúfam, že sa mu nevybil telefón. Roman, no, už to zvoní. No, Roman, ako si nám spadol z linky? No, tak teraz už som sa vrátil. Dobre, tak je dobre. Tak môžeš pokračovať. Dobre, takže kde sme skončili? No, ja som hovoril o tej sociálke, následne premostíme na mediáciu a chcem sa zapýtať pána Milana, že či skúšal teda s sociálkou dohodnúť. Mňa posledne totiž napadla taká zvláštna vec, čo mi povedala sociálka, že to nikdy predtým nerobili. A totiž cieľom, keď už sú rozhadané tieto páry, je v tej rozvodovej mafii osamostatniť toho otca, keďže zo dňa na deň on sa stane vlastne tou nežiaducou osobou v tom celom príbehu, lebo matka má právo sa starať o dieťa, či je malé, či je veľké. Psychológovia hovoria, dokonca aj psychológovia z Upsvaru, že z vývivnovej psychológie vyplýva, napriek tomu, že som študoval andragogiku, že mám psychologické, sociologické a právnické vzdelanie, tak mi tvrdila pani, ktorá pracuje na Upsvare, že z vývivnovej psychológie je jasné, že dieťa má byť pri jednom z rodičov, pri majoritnom rodičovi, a to je matka. Takže už tam sú tieto staré návyky, ktoré sú na našich úradoch a takto sa rozhoduje. Otázka moja znie, keďže som vymyslel posledne taký spôsob, ako sa otec dokáže účinne brániť, nechať si urobiť úradný záznam na sociálke, kde vyzve sociálku na viacero vecí. Vyzve sociálku na to, keďže ste zástupca môjho dieťaťa, ako poradný orgán na súde, žiadam vás a zaznamenajte to do úradného záznamu, že vy tu máte z daní slovenských občanov platenú zásadačku. Vyzvite listom moju rodinu, nehovorte, že seba ako otca, ale moju rodinu, a vyzvite druhú rodinu, že sa chcete stretnúť na jednom mieste u vás pred tretiou osobou a vydiskutovať si všetky veci, ako bude ďalej
nakladané s vašim dieťaťom, pretože vy ako zákonný zástupca sa obávate o jeho zdravý vývin a vývoj. Počujeme sa? Áno, ja vás počujem. Takže že toto je návrh, ktorý som dal, na to mi zareagovala pani zo Svoradovej Bratislave, že oni také nič v živote neurobili, ale mám už o tom úradný záznam, že som ich na to vyzval. Teraz sa budem pýtať na súde, prečo tam sedí človek, ktorého som vyzýval na to, aby konal vo veci práv môjho dieťaťa a práv mojich ako druhého rodiča a nekonal. Hej? Od toho obdobia uplynul pol rok, sociálka nejako nekonala, tak máte právo vylúčiť takéhoto človeka z pojednávania, keďže nekoná v záujme vášho dieťaťa. Ďalší zaujímavý trik je... Počuj, ale už dajme aj túto pánovi Kozákovi priestor rozprávať, lebo mu ujde čas a nič nepovie dokopy. A už sa tu začínajú aj maily prichádzať. Otázka teda je toto, že či ste skúšal nejaké takéto kroky v spolupráci so sociálkou na prospech vášho dieťaťa. To je otázka. Ja som neskúšal, ale potešil som sa, keď mi prišla zo sociálky správa o tom, že nás vyzývajú na mediáciu. Čiže... Kto bol iniciátor? Iniciátor bola sociálka. Samotná sociálka. Samotná super. sociálka nás vyzvala dobre. na mediáciu. Stanovili tam určitý termín. Ja som sa presne na ten deň v danú hodinu dostavil do Liptovského Mikuláša na úpsvar. Moja partnerka neprišla. Uh-huh. Jednoducho neprišla. Dal som o tom urobiť záznam, teda, že ona sa bez toho, aby sa ospravedlnila alebo vysvetlila, prečo neprišla, urobil sa o tom úradný záznam. Tento záznam bol následne doložený do spisu. Následne sa k tomu vyjadrila tak, že ona neprišla preto, lebo sa ma bojí. No, klasika. To je cez kopírak. Čiže toto bolo vysvetlenie matky, ktoré ja považujem za mne sa to veľmi ťažko komentuje. No, na to vám poviem zase zo svojej kuchyne príbeh. Existujú totiž mediátori a mediátori. Sú mediátori profesionáli, ktorí na to majú vzdelanie. Zvyčajne musí byť aspoň psychologicko-sociologické a musí byť právnické. Ak si urobíte, ako sa stane niekto mediátorom? Stačí si urobiť kurz mediácie za 450 € na Slovensku, ako nemenovaná pani, ktorá má zmluvu s úpsvarom v Bratislave, ročne vyťahá z štátneho rozpočtu 37 000 € v zmysle zákona 211 o slobodnom prístupe k informáciám som si vyžiadal túto zmluvu, ktorú má táto pani uzavretú s štátom, teda s úpsvarom. A pritom táto pani je vzdelaním strojárka. Keď som sa jej na to opýtal, prečo je inžinierka, tak povedala, že ona vlastne ani tú strojarínu nerobila, ona robila v reklamnej agentúre. Takže aj keby ste na takú mediáciu išiel s človekom, ktorý na to nemá príslušné vzdelanie a rozhoduje o tak závažných veciach, ako je psychika dieťaťa, ako je jeho uplatnenie sa spoločnosti, ako je komunikácia medzi... A ak nemá komunikačné zručnosti, tento človek bol strojár a navrhoval nejaké súčiastky alebo robil v reklame a možno sa dozvedel, ako robiť propagandu. Takže takýto človek dneska ťahá peniaze zo štátu vo vašom najlepšom záujme, tak sa to povie na súde, že je to v najlepšom záujme vášho dieťa. Takže na takúto mediáciu ísť je aj tak kontraproduktívne a akurát vy ste prejavili vôľu, že ste bol ochotní pre svoje dieťa urobiť maximum, tak? Viete, to skutočne by mal posúdiť podľa mňa sudca, že aký je prístup otca, aký je prístup matky, ale s týmto som sa nestretol. No a teraz si predstavte, že presvieča vás takýto človek, táto istá pani, napojená samozrejme na rozvodovú mafiu, u pani advokátky, ktorá prideľovala rodinných sudcov po celom Slovensku a všetci sa jej boja a sídli na Šafarikovom námestí v Bratislave, takže tam spoločne ťahajú za nitky a takýmto spôsobom vyťahujú peniaze zo štátneho rozpočtu bez záujmu o vaše dieťa. A urobia čokoľvek, aby to presadili. A ona vám navrhne, takáto mediátorka, ja som vzdelateľ dospelých a viem, že čo je mediácia. Mediácia je o tom, že sa musia pre tretou osobou stretnúť dve osoby, aj keby sa pohádali na začiatku, budú konfrontovať svoje názory, ale musí to byť spoločné. Táto mediátorka vás presvedčí, že aj jednostranná mediácia je mediácia, lebo na ňu tá matka ako vaša povie, že ja sa ho strašne bojím,
lebo je to už poradili advokáti, to sa vám stane do budúcna, toho bude viac, to ešte nebojte sa, to ešte príde nebezpečné prenasledovanie, týranie, neskôr sexuálne obťažovanie, že obťažujete svojho vlastného syna sexuálne, dajme tomu, že ho milujete najviac na svete, ale právnici už toto vedia, to je jak cez kopírak, dám vás do kontaktu s ďalšími otcami, ktorí presne to isté zažívajú, takže prospech matek je všetko a na takú jednostrannú mediáciu teda ona príde na rozprávanie, čo dotyčná mediátorka zapíše, že hodinu tu bola matka, strašne sa bála, a zanechala tu nejaké informácie a potom zavolajú vás. Vy ako otec prídete na jednostrannú mediáciu, takže vlastne pokecáte si s mediátorkou, za ktoré ona berá 26,50 na hodinu od štátu a ona má už 2 hodiny. Takže, a s každou rodinou, takouto ako ste vy, s vašou bývalou partnerkou, má absolvovať 10 hodín. Ak to absolvuje, to znamená, že aj keď výsledok nedosiahne žiadny, ale ona absolvovala mediáciu. Takže takisto tomuto človeku, tej mediátorke, nezáleží na výsledku, o ktorý vy sa snažíte od samého začiatku, keď sa narodilo dieťa. A vy ste bol na tej mediácii a povedzte mi, jak to prebiehalo. No, mediácia neprebiehala. Oni ju zrušili vzhľadom na to, že ona sa nedostavila, tak mediáciu zrušili. Oni so mnou... A vy ste sa dostavila, tá mediátorka s vami aspoň rozprávala, nerozprávala? Ja ani v podstate neviem, či tá mediátorka bola tam, alebo nie. Mňa sociálna kurátorka informovala o tom, že ona sa nedostavila, no a vzhľadom na to, že sa nedostavila, mediácia nebude. Jasné. To bolo v akom čase? Koľko mal maličky? To bolo tento rok, ale to vám ten dátum vám nepoviem presne. Jasné. Celé sa to odohráva v podstate teraz medzi januárom a septembrom. Dobre. Využívate sociálno-psychologické služby úsvaru? Sociálno-psychologické? No, čo sa týka sociálno-psychologických služieb, tak tu som narazil teraz na jeden veľký problém. Moja partnerka zobrala syna k pediatričke a povedala jej, že vzhľadom na to, že som ho niekedy v januári alebo februári udrel a mal na chrbte modrinu, čo som teda ja samozrejme neurobil, ale ju som informoval o tom, že mi Aťko sa mi vyšmykol vo vani, tak som ho chytil strmšie za chrbát a zostala mu na chrbte modrinka taká menšia. No, tak to sa stane. Jasne. Tak na základe tohto ona samozrejme hneď utekala k doktorke, vtedy ešte v tom období dala si urobiť správu o tom, že mal modrinu, to o tom informovala aj sudkyňu. A to ešte sudkyňa na pojednávaní jej pripomenula, že takýto malý chlapec má modrinami posiate celé telo, aby sa neodvolávala na jednu modrinku. Tak. Úplne ju zmietla zo stola. To ste mal šťastie, že ste mal rozumnú sudkyňu. No, vyzeralo to tak, že je rozumná, no ale tak... No, na základe ďalších rozhodnutí už to bohužiaľ nemôžem povedať. A to tá istá má pridelený ten prípad? Tá istá. Rozumiem. Tak ona dostala od pediatričky nejaký poukaz na psychologické vyšetrenie. To bolo teraz, pred 2 týždňami možno. Áno. Bola na psychologickom vyšetrení. Alebo dieťa? Alebo ona s malým, teda hlavne ako dieťa, bolo na psychologickom vyšetrení. Dobre. Nemohol som sa najprv dopatrať k tomu, že u koho bola na psychologickom vyšetrení. Vyzýval som sociálku, aby mi dali informáciu, kde bola. Oni mi povedali, že oni s tým jednoducho nič nemajú, že tieto veci si musím zistiť u matky. No, ale nakoniec matku vyzvali, aby mi takú informáciu dala. Takže ona mi ju navela, teda poslala meno, u ktorej psychologičky bola. Ja som tej dotyčnej pani doktorky volal. Najprv sa so mnou nechcela rozprávať, ale navela, teda som ju presvedčil, aby mi povedala, o čo tam išlo. Tak mi povedala, že matka tam prišla s tým, že chce správu o tom, že Aťko ku mne nechce chodiť. Klasika, no. No, to bolo všetko. Takže dieťa začína byť manipulované, začína byť otáčané na to, aby... No, samozrejme, a veľmi tvrdo. Aby vás nenávidelo, aby ste vy bol ten zlý. A veľmi tvrdo. Tak. Pri každom preberaní a odovzdávaní syna je prítomná celá jej rodina. Mama, oco a brat. To sa robí už, pozor, to je ďalšia finta, ktorá bude následovať následne, že vy ste tak nebezpeční, tak sa vás bojí, že musia ju chrániť,
nejakí muži tam musia byť, aby ju chránili, lebo vy ju idete strašne napadnúť, idete jej ublížiť a tak, a dokonca pred očami vlastného dieťaťa, čím ho týrate. Takže to budú ďalšie kroky, ktoré budú použité. To je to tak rastie, hej, tak postupne. Najskôr to vyzerá nevinne, že je to modrinka, neskôr príde to, že pri odovzdávaní sa začnú objavovať nejakí ochrancovia. Sme tam, počujeme? Áno, pravda. Dobre, tak máte pravdu. Takže ja vás na to pripravujem, že ešte takéto niečo sa zrejme bude stupňovať a jediný cieľ je odstaviť vás od dieťaťa. Viete, ja som to nejako... A celú vašu rodinu. No áno. No tak tá moja rodina tým trpí veľmi. Pretože Aťko má staršieho brata, ktorý pracuje v Bratislave a toho nevidel od nového roku. Starší je, koľko to je rokov? Má 18 už? 29. A nevideli sa? Nie, nevideli sa od nového roka. Nie je to možné, pretože ja som pre Aťka chodil každý druhý víkend v sobotu o 4:00 do Liptovského Mikuláša a v nedeľu o 6:00 som ho už musel mať naspäť zavezeného. Jasné. Nebola šanca sa vystretať. Čiže takéto vymedzenie styku je... No, čo vám poviem? Je proti záujmom dieťaťa. To je proti záujmom dieťaťa a vôbec ja neviem, ako môže niekto súdny takto rozhodnúť. Ja vám do toho trošku len skočím, lebo ja mám pocit, že počúvam niečo z inej galaxie. Že čo to teraz počúvam? Že ja neviem, ale to nikoho za celý ten čas, tú sudkyňu, ale ja sa v tom nevyznám, ja nerozumiem ani pomaly tým pojmom, ktoré tu hovoríte, kuratela, všetko možné. Do čerta! To nikoho tu nenapadne zistiť, čo je tento chlap proti mne zač, či má to dieťa rád, či to dieťa s ním chce byť, či s ním nechce byť. To nikoho nenapadne sa opýtať, nikoho na svete pri takejto príležitosti nenapadne zisťovať stav v zmysle, čo cíti dieťa k tomuto chlapovi? No, ja mám pocit, že som sa zbláznil, že počúvam. Ja vám k tomu... Povedzte vy vašu skúsenosť a potom poviem svoju. Áno, ja vám k tomu poviem veľmi jednoduché vysvetlenie. Vzhľadom na to, že oni bývajú v Liptovskom Mikuláši, chodili na tzv. Šetrenia ku nej z Upsvaru Liptovský Mikuláš. Áno. Ja vravím, dobre, chodíte ku nej, ale tak príďte aj ku mne. Áno. Nože ku vám, veď to je strašne ďaleko. Vravím, 100 kilometrov prejsť cez kopec je ďaleko? Veď tu sa jedná o celý život toho chlapca, to nemôže byť ďaleko. Tak. No tak na veľa som ich uprosil, aby mi poslali kontrolu z Banskej Štiavnice, čo vlastne patrí pod nás, pod Žiad nad Hronom. Tak celá správa z ich šetrenia bola asi v takom zmysle, že máme postavený nový dom, Aťko tam má svoju izbu, Aťko ich zobral za ruku, povodil ich po dome, poukazoval im hračky. Oni napísali, že vidno, kde sa chlapec cíti doma. Oni boli z toho maximálne prekvapené. Vravia mi, viete, pán Kanka, my sme toto ešte nezažili, aby ten chlapec sa tak bezprostredne ku nám správal, všetko nám poukazoval, vonku, preliesky, hojdačky, ja neviem čo všetko možné. Vidíme, že sa tu má dobre, že sa tu cíti ozaj ako doma. Na túto správu nikto neprihliadol. Nikto doteraz. No, ako nikto? Nikto. Počkajte, čo to znamená nikto? Však ale vy ste museli na súde ukázať tento papier, na ktorom ste mali napísané, že vám z Upsvaru napísali, je mu tam dobre, evidentne u vás sa cíti naozaj dobre a tak ďalej a tak ďalej. Teraz tá sudkyňa, predpokladám, že tá sudkyňa ten papier chytila do rúk a si ho prečítala. Ona si ho prečítala podľa mňa prvýkrát na pojednávaní, nejako tak zbežne, ale to je jedno. V odvolaní som sa odvolal, v mojom odvolaní na predbežné opatrenie som poukázal na túto správu Upsvaru. V vyjadrení na moje odvolanie moja partnerka, respektíve matka, napísala, že tá správa hovorí čisto o materiálových pomeroch. Aj keď ona nehovorila vôbec čisto o materiálových pomeroch, hovorila práve o tom, kde sa chlapec cíti dobre, kde sa cíti doma, aký má vzťah s otcom. Aj napriek tomu, že klamala vo svojom vyjadrení, tak súdkyňa to nebrala do úvahy. Tak potom na čo sa takýto papier vôbec vypracúva?
Na čo to robí úpsvar, keď sudkyňa, ktorá si to prečíta a je z toho papiera evidentné, že to dieťa vás má rado a chce byť s vami, sudkyňa nezobere do úvahy? Viete, už sa dostávame do štádia, kedy ja neviem k tomu zaujať normálne stanovisko, okrem takého, že sudkyňa je podplatená. Kúpená, jasné. No, ja neviem čo mám k tomu iné normálne povedať. Roman. Pán Milan, už teraz, keď ste to povedal, ste obvinení z paranoje. No, Lebo zase matka zaklipká očkami niekde a povie, že vy ju obvinujete z niečoho a že škodíte tým dieťaťu, že ju obvinujete z niečoho, čo ona vôbec nie je. Lenže ona popísala na súd klamstvá, povedala klamstvá, ja som ich vyvrátil argumentami alebo faktami a toto súd vôbec nezobral do úvahy. Moja partnerka povedala, že my máme zlý vzťah s mojím starším synom. Ja som súdkyni predložil, že on ma nenávidí, že nechce ku mne chodiť, že ma nemá rád a tak ďalej. Ja som súdkyni predložil hneď na to vyjadrenie môjho staršieho syna na jednom liste A4, kde on píše, proste to vyjadrenie je v kladnom zmysle. Súdkyňa si to zobrala, prečítala a nepovedala ani slovo. Nepovedala, pani zlatá inžinierka, ale vy mi tu klamete na súde. Vy mi tu klamete. Vôbec to nepovedala. Tak potom o čom je súd? Môže sa na súde klamať? No, však tam sa robí nejaký prístup, nie na začiatku, keď sa spomínam dobre. Že budete hovoriť pravdu, vždy len pravdu. No áno, a tu je povedané klamstvo, ja ho vyvrátim listom, s tým, že môj syn na záver listu povedal, že ak je potrebné, tak je ochotný kedykoľvek prísť svedčiť osobne. Super. A aj tak súdkyňa nepovedala nič. No dobre, tak je tam zaujatosť, tým pádom to treba odstúpiť vyššiemu orgánu. A týchto klamstiev je tam nie 10, ani 20. Celý jej návrh je jedno veľké klamstvo. Pán Milan, vy ste sa dostal do štádia, podľa mňa, takého, do ktorého sa dostanú viacerí rodičia, len preto, že už si zaumienila druhá časť rodiny, že vy už tam nepatríte a že to musí byť nejakým spôsobom odstrihnuté. Áno, presne tak. A teraz ide o tú aktívnu obranu. Keď to necháte dlho, vaše dieťa je dneska to sú také moje osobné skúsenosti a odporúčania. Ak to necháte tak dieťa, keď bude mať viac rokov, bude to vnímať ešte viac. Teraz vás dieťa má rádo. To bolo z toho videa absolútne zrejme a jednoznačné. Cieľ je, vy si musíte povedať, čo je váš cieľ, že prečo to dieťa, ktoré máte, že prečo kam chcete, čo s ním chcete, hej? A evidentné je, že sa zmenila komunikácia tej druhej časti rodiny dieťaťa vo váš neprospech. Na toto musí prísť nejaká účinná obrana. Z môjho pohľadu toto vidím ako mohli by sme osobne to rozoberať, ale do tej relácie pre verejnosť osobne by sme si k tomu vedeli povedať, ale je evidentné, že sa zmenila komunikácia jednej časti rodiny k druhej a vôbec im nezáleží na tom, čo prežíva to dieťatko. Vôbec. Jasné, ja to chcem tak troška viacej zovšeobecniť, ako nechcem, aby sa to týkalo konkrétne len môjho prípadu. Jasné. Chcem aj to povedať, ako postupuje úpsvar, ako postupuje sudca. Zrejme je toto prípad viacerých otcov, tak by som povedal. Lebo aj tie rozhodnutia, no tak skutočne aj tie rozhodnutia súdu sú veľakrát doslova protizákonné. Ja som sa teraz stretol s rozhodnutím súdkyne. Ja som podal návrh na predbežné opatrenie na rozšírenie styku počas letných mesiacov. Predsa len v lete je tá komunikácia intenzívnejšia. Jasné, pochopiteľné. Väzby sa utvárajú. Presne tak. Ja som ich požiadal, aby sme rozšírili kontakt so synom, teda môj so synom počas letných mesiacov a dal som požiadavku na týždňovú dovolenku pri mori. Bolo mi to zamietnuté s tým, odôvodnenie zamietnutia je jednoznačné, že som, vzhľadom na to, že som posielal matke vulgárne maily, tak mi tento návrh zamietajú. Ja som sa dočítal v jednom rozhodnutí, že zásadne nemožno obmedzenia alebo zákaz styku vysloviť v prípade, ak uvádzané dôvody vyplývajú zo vzťahu medzi rodičmi
A nie zo vzťahu medzi rodičom a dieťaťom. Tak. Takže ak platí nejaký zákon a súdkyňa ho takýmto rozhodnutím poruší, tak už skutočne neviem, čo si mám o tom myslieť. Nevadí, opravné prostriedky, žiaľ, už teraz ste v tej polohe, to je to, čo som sa vám snažil naznačiť, že ste evidentne v polohe tej väčšina rodičov, čo máme pomôcť týmajným deťom v združení, a že už musíte ísť do aktívnej obrany, pretože toto už nie je sranda a vaše dieťa vyrastá, potrebuje vás. Bolo to evidentné z toho videa, že vás dieťa potrebuje a chce. Viete, to je evidentné aj teraz. Ja mám albumy vytvorené na základe toho, ako sme sa stretávali počas víkendov. Ja si to všetko fotím, filmujem, ja mám filmy, ja mám fotografie. To sú také fotky, ja to uverejňujem pravidelne na Facebooku, lebo ma o to ľudia žiadajú. Ja mám na to video už... Počkaj chvíľu, Roman. Počkaj, Roman, no. Ja mám na to video už 1 000 000 videní. Na to, kde vám to dieťa brali, čo sme púštili v úvode, no. A mne napísalo asi 7 500 ľudí s tým, že majú záujem vedieť, ako sa situácia vyvíja. Čiže ja dávam informácie prakticky z každého víkendu. A mám na to pravidelne odozvu, obrovskú odozvu. Ak vám môžem, pán Milan, navrhnúť niečo, že chvíľu to robte, ale radšej by som išiel tou účinnou obranou cez súdy, ak nepochodíte na jednom, ísť na vyššiu inštanciu a na vyššiu, ale to si k tomu samostatne sadníme, pretože dieťa neskôr nemusí byť šťastné z toho. To je prípad Láca Ďurkoviča, kde zneužila druhá strana práve to, že on prišiel si prevziať dieťa na zmysle súdneho rozhodnutia a hystericky tam kričala matka matky, áno, spoza dverí a tým, že to zverejnil, takže nakoniec zmanipulovali dieťa tak, že ja ťa, otec, nechcem vidieť, mám ťa síce rado, ale nechcem ťa v živote vidieť, lebo viete, že ten, kto je majoritný rodič, čo sa týka času, ktorý s ním je, áno. A sa na psychike toho dieťaťa vie podpísať viac ako vy, keď ho vidíte menej. Áno. A to je to nebezpečenstvo. Takže ja by som už asi do nejakých verejných zverejňovaní stačilo. Máte niečo už nahraté, radšej nahrávajte si to kľudne. Ak bude argument druhej strany, že na to nemáte právo, že na to nie je súhlas, tak poviete, že to dávate do rodinného albumu pre svoje vlastné dieťa. A ak to robíte na verejnom priestranstve, nemôže s tým byť žiadny problém. Navyše mám novú informáciu, a to vám tiež poviem súkromne, že nahrávanie si vlastnej komunikácie s kýmkoľvek je povolené. Nahrávanie si vlastnej komunikácie s kýmkoľvek. Či je to video, alebo je to súkromné. On môže prehlásiť, že nechce byť. No tak nech s vami nekomunikuje, nech odíde. Chápete? Áno, logické. To sú také veci. No a teraz ide skôr o to, že vy ste sa dostal do štádia, mne záleží na vašom synovi, rovnako na mojom vlastnom a na ďalších deťoch. A teraz to podľa mňa by nebolo dobre pustiť, pretože ak dieťa bude mať fakt 6-7 rokov a medzi tým ho budú manipulovať, to je to, čo sme sa bavili cez to pána Tinku, cez tú radu pre práva detí, že syndrom zavrhnutého rodiča. Začne sa odstrihávať celá vaša polovica rodiny od dieťaťa. A dieťa sa nie je schopné brániť. To je práve tá jedna vec, však zažili ste si to asi na súde sám, že kuratela nie je schopná byť tým advokátom dieťaťa a dieťa reálneho advokáta nemá. Určite, kuratela sa vyjadrila 2-krát v tom zmysle, že súhlasia s rozhodnutím súdu. Oni proste dávajú ruky preč. Im na vašom dieťati nezáleží. Nie, vôbec. Dobre, máte nejaké pripravené veci, samozrejme, že nebudete ich hovoriť do relácie, ale potom si dáme pesničku zase, aby sme odľahčili tému a dúfam, že niečo pekné nám Boris vymyslí. Máte pripravené nejaké kroky účinnej obrany, ako to riešiť, alebo potrebujete pomoc tým, alebo tak? V podstate teraz nasleduje vyjadrenie znalca z oboru psychológie, ktorý je informovaný aj o tom, že v prípade potreby si má prizvať ešte znalca z odboru psychiatrie. Čakám na toto. My sme na tom prvom pojednávaní navrhli, aby bol prevedený takéto vyšetrenie. Súdkyňa s tým súhlasila, takže teraz čakáme na tento krok.
Jasné, takže sa čo, odročilo pojednávanie? Alebo áno, odročilo sa pojednávanie. Rozumiem. No, jak môžem, Roman, teba sa spýtam, lebo vlastne to som sa už pýtal pána Kanku, keď som teda nerozumel a mal som pocit, že som spadol z mesiaca. Sa spýtam aj teba, že no, ale teraz počúvaj, jednoducho mi to vysvetlí, že to je neskutočná vec toto, že o čom vy tu vlastne celý čas rozprávate, že tuto sedí oproti mne človek, ktorý evidentne vie dokázať, že na súde jeho priateľka klamala. No. On sudkyni ukáže papier, ktorý to klamstvo potvrdzuje a sudkyňa ten papier proste odloží bokom a ju to nezaujíma. Tak. Teraz počúvame tu neuveriteľné príbehy, čo robí sociálna kuratela, že tá sa vlastne nestará o tvoje, že vlastne ju nezaujíma vlastne dobro tvojho dieťaťa a tak ďalej. Nebudem to všetko, čo ste tu hovorili, opakovať. A teraz moja otázka je, že no ale to predsa takto nemôže fungovať. Ja viem, že sa pýtam naivne, ale čo toto znamená pre Boha živého? Čo toto je za stav? Tak sa chyť mi k pultu, lebo ti poviem ďalší príbeh, to sú ďalšie finty, musím pánovi Milanovi povedať, čo sa na ňo môže zohrať. Ak platí pravidelne, volajme to, že príspevok na dieťa, lebo mne je slovo alimenty proti srsti, takže príspevok na dieťa za svoje dieťa. A na mňa zahrali takú hru, že prišla mi SMS-ka, keďže má matka môjho dieťaťa nového partnera, dodneska som nevidel sobašný list, takže neviem, či je to manžel alebo údajný manžel. Prišla mi SMS-ka z jej telefónu, on má prístup k jej telefónu, mohol to urobiť aj sám. Prišla mi SMS-ka, od dneska pláť alimenty na tento účet. Predtým to mala v jednej banke, tak ja som išiel poslať peniaze na ten účet, vložiť to tam fyzicky. Následne sa ma pýta bankový pracovník, že ste takto OK s týmto, že je to v poriadku, a ja hovorím, ak je meno tohto účtu, že majiteľom účtu je matka môjho dieťaťa, je to v poriadku. A že nie, tu je nejaký úplne iné meno, nejaký pán. On je majiteľ účtu a ona, ak je disponent z hľadiska právneho, on kedykoľvek je vie zrušiť disponenčné právo. To znamená, ak ma chceli nachytať na tom, že neplatím na čas na alimenty, tak to vedeli urobiť takýmto spôsobom. A mohlo to byť s jej vedomosťou, alebo bez jej vedomosti. Chápeš? Chápem, Roman, ale ja sa pýtam inú vec. Ja sa pýtam, že my tu sa tvárime, alebo to aspoň tak hovoríme ľuďom, áno. Teraz ako tí naši predstavitelia, teraz nemyslím politikov, vôbec spoločnosť, že žijeme v právnom štáte. No ale toto, čo počúvam, to nie je právny štát. Toto, čo počúvam, je proste... No, tu padlo to slovo a ja si nemôžem pomôcť. Toto mne pripadá, že to je mafia, že to je organizovaný zločin, čo sa tu deje. Áno. A ešte sa na to berú peniaze z eurofondov, sú tu také mená, však ja ich môžem spomenúť, bol som s nimi v relácii v TA3. Je to presne pripravená nomenklatúra, nazval by som to Európskej únie. Je tu pani Pirošiková, pani Karkošková, pani Pietruchová. To sú také 3 mená, čo len tak púšťam do hry. A potom je tam za tým kopec psychológov, ktorí robia našim deťom posudky. Už len samotný stres je, že decko má ísť na nejaký posudok, lebo sa 2 rodičia nevedia dohodnúť, otec s matkou. Keby sa normálne dohodli ako dospelé vyspelé osoby, tak toto sa nedieje. Oni nemusia žiť spolu, tí dvaja. Však ani pán Milan nemusí ďalej žiť s matkou svojho dieťaťa, ale musia vedieť rozlíšiť z hľadiska andragogického a akéhokoľvek. Toto som rodič a tu som už partner niekoho iného. Ale keď to nevedia, že si idú sa mstiť vzájomne, z toho pochádzajú tieto celé cirkusy, že detsko sa stáva rukojemníkom. Nástrojom, rukojemníkom nejakej pomsty. Z akého dôvodu? A toto by mal sudca vedieť vyhodnotiť. No veď, ale my nerobí tú prácu. Áno, ale my ako ľudia, ktorí máme proste kopec iných problémov, pán Kanka má prácu, nie je proste tu teraz na to, aby tu študoval zákony a podobné veci. Áno. My ako bežní, obyčajní ľudia čakáme, že keď sa niečo proste udeje, a to sa bežne v živote stáva, že sa proste ľudia rozídu, že si proste zrazu nerozumejú, ale v takom momente čakáme, to sa dá čakať, že sa proste tí 2 ľudia budú hádať. No tak očakávame, že sú tu na to inštitúcie, ktoré budú dbať na v prvom rade dobro dieťaťa a na spravodlivosť aj vo vzťahu k obom rodičom. Lenže ja toto, čo počúvam, mne to potom z toho vychádza, že každý jeden
prevažne v tejto chvíli otec, ktorý je v takejto situácii, že sa ocitne, tak on jednoducho je vystavený mašinérii, ktorá si žije svojim vlastným životom a on ako taký, ja neviem, nejaký epický hrdina, ktorý bojuje proti veterným mlynom, ale tomuto stavu je vystavený každý jeden otec na Slovensku, ktorý príde do styku s touto mafiou. A ja sa pýtam, ako je možné, že toto sa na Slovensku toleruje? No. Tento nenormálny stav? No. Neviem, či pán Milan sa chce vyjadriť k tomu. Dajme si asi pesničku, odľahčíme to a potom si môžeme k tomu povedať viac. No, ja chcem povedať akurát z Ministerstva spravodlivosti za 2 roky dozadu, že ako sa ešte umožnilo toto ďalej konať. No dobre. Chcete niečo k tomu, či po pesničke si dáme? Ja by som možno povedal len jednu informáciu k tomu, že prebehli teraz internetom aj tlačou nejaké rozsudky, ktoré doslova bránia tie záujmy dieťaťa. To sú také rozsudky, ktoré asi nie sú bežné. A v tých rozsudkoch sú povedané aj mená tých súdcov. Je tu jeden rozsudok v mene Slovenskej republiky, ktorý pochádza z Krajského súdu v Košiciach. Sú to aj mená tých súdkyň, ktoré rozhodli a je to vyzdvihnuté ako skutočne rozsudok, ktorý rešpektuje tie práva, tie dohovory a všetky tie veci, ktoré sme v rámci Európskej únie a nového zákona o rodine prijali. Takže je tu nejaký moment toho, že by to mohlo fungovať, len ja neviem prečo je to na jednej strane takto, že sudcovia rozhodujú spravodlivo a na druhej strane sú tie rozsudky také, aké sú. No dobre, dáme si pesničku a ja ešte prečítam len 2 maily. Jeden je taká otázka, a druhý je ako také konštatovanie od Henricha mail. Dobrý večer, podobný problém ako Milan riešim aj ja, presne ako hovorí pán Kozák, ako cez kopirák, sociálka chráni matku a psychológ na RPPS tak isto. No a druhý mail je od Karola. Dobrý večer, relácia nás veľmi zaujala z dôvodu toho, že má syn podobné problémy, ako rozoberáte na súdnych pojednávaniach v Žiari nad Hronom ohľadom stretávania sa so synom. Ako sa dá na vás nakontaktovať alebo stretnúť sa s vami, keby sme chceli tento problém prejednať? Sú to ako cez kopirák rovnaké problémy zo strany súdov, kurately a bývalej manželky? Za odpoveď vám ďakujem, starý otec vnuka Karol. To bola asi otázka na teba. Skúsiš na to odpovedať? No, ideálne je, však keď máme ten mail, ty máš na mňa mail, tak preposlať. Aha, to bude dobre. najjednoduchšie. Následne ty máš na mňa telefón, kľudne mu ho napíš do mailu. Dobre. Nech sa so mnou spojí, lebo takto sa stretám týždenne s 2-3 rodičmi. Chystáme takú väčšiu vec, trošku čo sa týka legislatívy a tam budeme potrebovať každého jedného takéhoto rodiča. Dobre, čiže tento mail Karolov ti prepošlem a vy už sa potom nejak skontaktujete. A dobre. ide pesnička, o chvíľu to tak finalizujeme. Dobre, tak poďme na ňu. Počúvate Slobodný vysielač. No tak sme sa, predpokladám, prehúpli do záverečnej polhodinky našej dnešnej relácie a predtým, ako odovzdám slovo Romanovi Kozákovi a pánovi Kankovi, prečítam ešte jeden mail, ktorý nám môžete adresovať ďalej na studio@slobodnyvysielac.sk. Konanie vo veciach starostlivosti o maloletých trvalo v roku 2016 v priemere 7,67 mesiaca. V tomto čísle nie sú zahrnuté veci s medzinárodným prvkom, ktorých konanie z objektívnych dôvodov trvá dlhšie. Na porovnanie v roku 2015 priemerná dĺžka konania bola 7,21 mesiaca. V priemere najdlhšie konali okresné súdy v obvode Krajského súdu v Bratislave 11 a niečo mesiaca. Najlepšie výsledky v rýchlosti konania mali okresné súdy v obvode Krajského súdu v Banskej Bystrici. Tam to bola približne polovica, teda niečo cez 5 mesiacov. Takýto mail nám prišiel. No a máme na linke, aspoň dúfam, Romana. Počujeme sa? Jasné. Dobre, tak už ti opäť odovzdávam slovo. Ďakujem pekne. No, pán Milan, poďme ďalej, poďme vymyslieť to najlepšie pre naše deti. A povedzte mi, že jak toto prežívate, lebo to sú také veci, o ktorých sa nehovorí, lebo sú len týrané ženy a týraní muži nie sú. Že jak ste to zvládal, že keď ste sa za to začalo meniť, že sa začala otáčať to správanie sa tej druhej časti rodiny voči vám a že
Jak ste toto zvládal, to mi poviem. No, poviem vám pravdu, o tomto sa mi bude veľmi ťažko hovoriť. Veľmi ťažko. Som človek, ktorý celý život pracuje na stavbe. Mám stavebnú firmu. Pracoval som dlhé roky s Rakúšanmi v Rakúsku. 3 roky som pracoval v Norsku. Nebolo to jednoduché. Niečo mám za sebou odžité, ale s takýmto prístupom a s takýmto niečím, s takouto životnou situáciou som teda nepočítal. Aj napriek tomu, že priznám sa, som rozvedený, mám staršieho syna, čiže týmto všetkým som si prešiel, ale myslel som si, že životné skúsenosti a celý život a celý postoj k týmto veciam ma naučili, ako sa takejto situácii vyhnúť. Aj napriek tomu som sa teda znova do toho dostal. Ale to, že sa dostanem do situácie, kedy nebudem môcť byť s mojim synom, kedy mi cudzí ľudia budú zakazovať stretávať sa s mojim synom, kedy mi cudzí človek zakáže stráviť v lete týždeň dovolenky pri mori s mojim synom, no tak to teda som si nemyslel, že sa stane. Poviem vám úprimne, nikomu by som to neželal. Teraz si predstavte, že to, čo mi hovoríte, by sa otočilo. Že by to zažila tá druhá strana. To znamená druhá časť rodiny. Tá, ktorá vám toto spôsobuje. No, nie som si istý, že v ich prípade by tie sú, alebo neviem, ako by som to povedal, že tie citové väzby sú až také silné ako u mňa, že tá úprimná snaha o výchovu a vzdelanie a starostlivosť o to dieťa je taká istá ako z našej strany. No a toto je dôležité. A teraz vás ešte spýtam jednu vec na doplnenie tohto, čo sa vás pýtam, je, máte podporu vašej rodiny? Mám strašne veľkú podporu mojej rodiny. Super. Takže dieťa, ktoré vás má rado, je s vami rado, má a cíti, že tam je citová väzba a má podporu, otec dieťaťa má podporu celej svojej rodiny, nemá právo v tomto štáte vychovávať plnohodnotne v zmysle dohovoru o právach dieťaťa. Zase sa budem opakovať tie dva právne dokumenty v zmysle dohovoru o právach dieťaťa OSN a v zmysle zákona o rodine nemá právo vychovať naplno plnohodnotne svoje dieťa. No presne tak. Presne tak to je, no. Presne tak to je. Je to strašne ťažko sa mi o tom hovorí. Ja viem, že existujú otcovia, ktorí buď sa nemôžu starať po rozchode o svoje deti, alebo sa jednoducho nechcú starať, alebo nemajú na to vytvorené podmienky. Ale sú naozaj skutočne aj otcovia, ktorí majú hlboký citový vzťah k tým deťom, ktorí majú vytvorené podmienky, ktorí vedia sa o to dieťa starať. A aj napriek tomu, teda na základe takýchto klamstiev a rozhodnutí sociálky a súdov sa k tomu svojmu dieťaťu vlastne nemôžu dostať legálnym spôsobom. No poviem vám príklad. Bežne, keď chodím po ulici so svojím synom, mám ho 3-krát do týždňa po 3 hodiny a ma zastavujú cudzí ľudia a hovoria, že v živote krajší vzťah medzi otcom a synom nevideli. Následne sa dozviem z nevyhnutného opatrenia, ktoré podala matka, že mi môže odovzdávať dieťa aj niekto úplne iný, ako je matka, na základe plnej moci. To sú také finty, pozor, dajte si na to tiež. Slovo plná moc, ak to súd všeobecne popíše, že od dnešného dňa, lebo nevyhnutné opatrenie, to je nahrážka toho predošlého predbežného opatrenia, tak nevyhnutné opatrenie je o tom. Vlastne ten istý dokument akurát zase rozhoduje súdca od stola bez toho, aby dostatočne posúdil jednu stranu a druhú stranu. Rozhodne od stola, hej, lebo potrebuje upraviť práva a pomery rodičov. Takže bolo rozhodnutím súdu určené, že môže okrem matky odovzdávať dieťa aj ňou splnomocnená osoba. Ale už v rozhodnutí nebolo napísané, rozhodnutí súdu, ako má tá plná moc vyzerať a aký je jej výkon. To znamená, obsah toho, ako sa to má vykonať, nebol určený. A teda, ak sa dožadujete
legitímnej plnej moci, lebo vy nedávate niekomu v rece zemiakov, vy dávate dieťa. Ak je to pre vás cudzia osoba, tak máte právo sa dožadovať listinného dôkazu tej plnej moci, aby ste ju nechali posúdiť svojmu advokátovi, či po obsahovej stránke spĺňa všetko, že vy ste právne chránení, aby vás neobvinili z nejakých, neviem čoho, že nedodržiavate rozsudky súdu. Lebo dovtedy máte rozsudok súdu z rúk matky do rúk matky a tak. Takže aj takéto finty sa hrajú, že teda plné moci, a ak to súd rozhodne zmätočne, lebo takéto rozhodnutia prichádzajú, uvediem ďalší príklad o chvíľu, to je preberanie dieťaťa v mieste bydliska, takže najskôr sa bavíme o plnej moci, takže ak náhodou vám odovzdáva cudzia osoba dieťa a cudzia osoba ho preberá, vy máte právo na právnu opatrnosť, to znamená, nechcete to dať. Ak máte akékoľvek pochybnosti o tej osobe, nemáte povinnosť jej odovzdať dieťa. A z toho momentu vy aj tak vidíte zle, v zmysle nášho nejakého výkonu právomocí štátnych orgánov, vidíte zle z dôvodu toho, že druhá strana môže na vás zavolať políciu, lebo ste neodovzdal dieťa na čas a tak ďalej. Ničím sa nemusí preukázať a presne to, čo ste hovorili, polícia nemá vedomosť, ako má v týchto situáciách reagovať, lebo není za to zaplatená. Kaliňák ich nepochválí za to, ani nedá špeciálne nejaké provízie. Ak vyberú pokuty, tak z toho im nadeli nejaké percentá. Ale z takýchto výkonov rozhodnutí súdnych, zmetočných, ktoré súd príjme, kde nie je presne uvedené obsahová stránka a výkonná stránka plnej moci, vznikajú konflikty, na ktoré zase len doplácajú deti. Je hrozné hranie sa na takéto všelijaké postupy a vlastne vyjadrenia a plné moci a neviem čo nahráva len kadejakým právnikom, ktorí sa za to inkasujú peniaze. Jasné. Ja som v podstate tiež zastupovaný právnikom, už som tam minul slušne veľa peňazí. No, nemá ale to predstavte si teraz tú psychologickú stránku toho dieťaťa. Dieťa má svojho otca a matku. Z toho vychádzame. Teraz. Má právo na svoju intimitu? Má alebo nemá? No samozrejme. To dieťa má nejaký svoj intimný život. A ten intimný život súvisí s kým? S jeho otcom a s jeho matkou. A ak nemá byť tá intimita naplnená tým, že dieťa aspoň na pár sekúnd pri odovzdávaní a preberaní vidí svojich rodičov spolu, tak čo sa deje na detskej duši? No jasné. Aj keby ako sa nenávideli, tak tí rodičia musia v tom čase toho odovzdávania a preberania nie hrať nejaké divadlo, že ja ťa mám radšej, ty ma máš menej rád a neviem čo, ale prospech toho dieťaťa, to je to, čo tá kuratela nehají v najlepšom záujme dieťaťa, zabezpečiť mu tú intimitu, že ono vidí svojich dvoch rodičov pokope aspoň chvíľu. Aj keď všetci žijú s inými partnermi. Rozumiete, že toto je tá toto je to psychické týranie, o ktorom ja rozprávam celý čas vo svojich reláciách, že tu sa psychicky týrajú deti, lebo nie sme schopní ako dospelí ľudia, matka dieťaťa, otec dieťaťa, ktorí boli schopní ho splodiť, nie sú schopní sa normálne rozprávať. Vy ste to sám potvrdil, ste hovoril, že matka s nami nekomunikuje, tak? Áno, iste. Ale viete, keď to je jednostranné s tým, že ten otec vie, že matka chce, to nemá iný cieľ, žiadny iný, len chce to dieťa tomu otcovi odcudziť. Tak. Za účelom zrejme si chce založiť novú rodinu a povedať, tak toto je tvoj nový otco a starý už není. Áno. Tak, no, ďakujem pekne. Ako to je podľa mňa to najhoršie, čo môže na svete byť. No, to je 208. paragraf, týranie blízkej a zverenej osoby. A tu už sa bavíme zase len o tých advokátoch a o týchto veciach, lebo bežná komunikácia medzi ľuďmi už ako keby skončila. My sme tak povrchní vo vzťahoch, že ako keby tá komunikácia skončila. A vôbec nás to detsko, ako keby to, ktoré je tým stredobodom pozornosti, však my sme ho dostali darom, aj vy, vaše dieťa, však je krásne. Ten váš synček je tak nádherný. Je nádherný, a tak citlivý. A to je tak rozumný, citlivý chlapec, on mi každý víkend, keď odchádza odo mňa v nedeľu po obede vraví, Ocko, nemôžem u teba zostať ešte spať. Ocko, ešte nepoďme, ešte máme čas. Vravím, Aťko, už nemáme čas, musíme sa baliť, aby sme prišli na čas. Prosím ťa, ešte máme čas. Potom mi plače s tým, to že je to isté, ja nechce ísť, ale to je v poriadku. Ja to vybavím ešte našťastie doma, lebo nechcem, aby sa to odohralo, keď
ho Pripravíte ho odovzdávam. vlastne na to Ja ho odovzdanie. pripravím, áno. Na rozdiel odo mňa, matka ho pripravuje tak, že ho 2 minúty predtým, ako ja prídem, posadí na bicykel, aby chlapec plakal, že nechce ísť, lebo sa začal bicyklovať. No. Všetko toto som vytkol. Vytkol som to, že ho nepripravila, čo sa týka vecí. Áno. Nedala mu nič. Jasné. Nič, proste nič. Nič sa nedeje, nič. Ani na sociálke, ani na súde. Nič. Všetko je to zapísané, všetko je to tam. Nič sa nedeje. Keď chlap niečo urobí zle, to je okamžite proste prúser na entu, keď žena robí tieto veci. Nič sa nedeje. No. Viete, ja to tak hovorím teraz úplne prozaicky. Tvrdíme, že sme katolícka spoločnosť, dodržiavame desatoro, nepokradneš a tak ďalej. Tak ak sme katolícka spoločnosť, prečo ten katolicizmus nedodržiavame aj v tom, že základom spoločnosti je naozaj rodina a zabezpečenie práv tých, ktorí v tej rodine sú. A s tým súvisí aj to, že uplatňovanie si práv. Dovtedy bol ten otec dobrý chvíľu, ale ak sa rozídu, tak už nie je dobrý, už je kriminalizovaný. A to je to, na čo vás upozorňujem, že čoskoro zjavne, keďže sa mení komunikácia u vás, že evidentne dojde ku kriminalizovaniu vašej osoby. Áno, to už došlo. No. Hej. Takže teraz ide o tú účinnú obranu vás a práv vášho dieťaťa. A ešte jedna vec ma napadá, povedzte mi niečo pekné o vašom synovi, že k čomu inklinuje, lebo aj toto by asi mali ľudia vedieť, že ten otec si pozoruje to svoje dieťa, čo sa s ním deje, ako rastie a tak, lebo už ako keby ten cit odišiel zo spoločnosti. Každý týždeň, alebo respektíve každé 2 týždne je to niečo úplne iné. To rastie ten chlapec a je mi strašne ľúto, že proste nie som s ním častejšie, lebo v tomto našom prípade, ja nehovorím, že to je ideálna vec pre každého, ale v tomto našom prípade a hlavne teda pre Aťka by bolo úplne ideálne to 2-týždňové striedanie. Úplne ideálne. My sme si ho takto striedali, on bol úplne v pohode, ten chlapec. Teraz vidím, že v pohode nie je. On príde ku mne, on sa smeje, my chodíme na kúpalisko, ona s ním na kúpalisko nechodí, pretože ona hovorí, že to je nehygienické. On strašne rád doma tancuje, počúva hudbu. Ja viem, že u nej žiadny televízor ani žiadna hudba sa nehrá. Oni sa nesmejú doma. Oni sú takí zvláštni ľudia, keď som prišiel na Vianoce posledné ku ním, vravím, kde máte stromček? No nemáme, my to neuznávame. Čiže tam sú všelijaké také iné veci, o ktorých... Teraz si predstavte, že nebudem to hovoriť. Máme kolegu v pomoc týraným deťom, ktorý má zverené, teraz si chodíme vzájomne svedčiť, chodíme si robiť svedkov aj pri preberaní dieťaťa, čo tiež doporučujem, aby ste tam nebol sám. Ak sa niečo také deje, nemusí ten človek exaktne byť pri vás, keď preberáte syna, ale aby niekde na blízku tam bol niekto, kto vám vie dosvedčiť, lebo ak sa začne kriminalizácia vašej osoby, tak sa budú o vás hovoriť ďalšie klamstvá, že ste napadol matku, že sa vás strašne bojí, alebo idete ublížiť a ublížiť jej rodine a tak. Takže to už dôkaz máte, aj čo ste sám povedal, že tam chodia celá jej rodina. Áno. Kriminalizácia už prebehla. Ona v podstate sa mi vysmievala s tým, že oni si v Mikuláši všetko vybavia a ja neviem čo. Následne samozrejme ja ako chlap, ja sa priznám, som jej povedal iné veci a tieto veci si nahrala, dala to na políciu a obvinili ma z neviem ako to nazvať. Čo to je? Z vydierania? Vydierania? Vydieranie? Nie, z vydierania, z vyhrážania. Z vyhrážania, no. Nebezpečné vyhrážanie. Nebezpečné vyhrážanie. A ja mám teraz zase vám do toho skočím, že ja tu furt počúvam týrané ženy, ale ja tu teraz počúvam týraného chlapa. A to je v poriadku? To v našej spoločnosti toto neexistuje? Týraný chlap nemôže byť? Neexistuje. Chlap sa musí postarať o to, aby rodina mala kde bývať. Chlap musí zarábať, chlap musí proste všetko a keď príde na takéto lámanie chleba, tak chlap je ten, ktorý je vulgárny a ktorý proste je odsúdený. Tak. No dobre.
Tak poďme ďalej, že čo s tým urobiť, lebo ide záver relácie. Ešte pridám jeden mail a už potom to pustím od Mira. Počúvam vás a určite si vypočujem ešte raz z archívu, keďže ma táto téma zaujíma z pohľadu práve sociálky, aj keď moja situácia je niečo odlišná. Na záver len pozdravujem pani Pietruchovú, ktorá pracuje tak, ako pracuje, a pánovi Kankovi a jeho synčekovi držím palce k šťastnému koncu cez všetky tieto ťahanice. Ďakujem za reláciu Miro z Galanty. A ešte je tu jeden taký mail na vás, pán Kanka, od Edity, ktorá sa pýta, že ako to vlastne všetko nejak aj zdravotne, aj tak citovo zvládate, či už necítite, že máte toho veľa? Cítim, že mám toho veľa. Ale ja som zvyknutý mať toho veľa. Čím toho mám viacej, tak tým viac mám pred sebou toho malého synčeka. Proste to je môj cieľ životný, ten chlapec. Ja, čo sa týka týchto vecí, nikdy toho nebudem mať tak veľa, aby som sa vzdal. Tak. Dobre, Roman, môžeš. Už som s mailami skončil. Idem teraz k tým pozitívnym veciam. Začnem tým, že sme boli na tej nešťastnej pripomienke na ministerstve spravodlivosti, keď sa umožnilo ženám zamarenie súdneho rozhodnutia ešte viac, ako mali dovtedy. To znamená, ak žena náhodou zmarí nejaký styk otca s dieťaťom, alebo teda, ak je to aj otec, ktorý má zverené dieťa do starostlivosti, matke to znemožní, tak sa umožnila vyhláška, ktorá je ešte benevolentnejšia v týchto veciach, takže dieťa rastie, každý deň potrebuje oboch rodičov, ale my ako zákonodárstvo jednak to, že sme neuznali syndrom zavrhnutého rodiča ako adekvátnu diagnózu, nie že diagnózu, je to syndrom, z ktorej prichádzajú diagnózy. A aj keď si dáte na Google, že PAS, syndrom zavrhnutého rodiča, tak vám to vyhodí 1 500 000 odkazov ohľadom psychického týrania detí. Bola teraz konferencia koncom roka, myslím. A takže toto sme neuznali a my ako tadžikistanský štát pokračujeme v tomto ďalej v matriarcháte a v uplatňovaní práv matiek, ako znemožniť v zmysle hesla a už mám veľa rokov, potrebujem genetický materiál a nepotrebujem už toho dotyčného darcu spermí s prebačením, takže v tomto duchu, keďže je povrchná spoločnosť a není problém vzťah akýkoľvek na rozdiel od minulosti rozdeliť veľmi rýchlo, kedy si tie rodiny podporovali tie vzťahy, aj keď boli konfliktné, aby len nejakým spôsobom sa udržali, aby tie deti netrpeli, tak teraz už je to benevolentné, máme tu LGBTI pochody a neviem čo všetko, nezmysly. Takže boli sme na ministerstve spravodlivosti, tam sme pripomienkovali asi 6 organizácií, ktoré sa týkajú práv detí, a vyhlášku, ktorá prišla. Čo znamená tá vyhláška? Vy máte rozhodnutie súdu, máte si prevziať dieťa, matka vám ho nedá a môžete urobiť to, že zavoláte políciu alebo niečo, urobíte si denný záznam. A na základe toho môžete požiadať súd po 2-3 takýchto konaniach, aby napomenul matku, on ju napomenie, potom zase 2-3 krát vám dieťa nemusí dať a medzi tým už prešlo 5-6 mesiacov, tak jej súd vytýči 200 eurovú pokutu, v lepšom prípade. No a až potom, keď ďalšie 2-3 krát alebo 4 krát nedodrží, nie je to tam presne uvedené exaktne, tak až potom môžete na ňu dať trestné oznámenie za márenie súdneho rozhodnutia. Takže výkon práva druhého rodiča, toho znevýhodneného, či je to otec alebo matka, sa stáva ešte nevykonateľnejším, ako bol dovtedy. Medzi tým ale matka na vás podáva, že vy terorizujete dieťa, alebo voláte políciu. A vy voláte políciu na to, aby zabezpečila poriadok pri výkone súdneho rozhodnutia. Čo vy na to, pán Milan? No, ťažko sa mi o tom hovorí, lebo som to zažil, hej. A už nechcem sa opakovať druhýkrát a už som to tu povedal, ako to dopadlo. Viete, neviem, čo by sa stalo, keby som ja nedoviezol syna na čas. Tak. Keby sa otočila Keby sa otočila karta, no neviem, ako to už by bola asi taká katastrofa, že už by ani žiadne pojednávanie súdne nebolo. Ja neviem si to predstaviť. Ja doteraz, ako vozím Aťka do Liptovského Mikuláša, tak som nemeškal nikdy, podotýkam, ani 1 minútu. To je sila. Nikdy ani 1 minútu. Čiže z mojej strany vždy tie dohody a všetko platilo. Z ich strany
čisté klamstvá. No proste, to sa nedá ani komentovať. To je úplne strašné. No ale viete, ak niekto chce urobiť takýto protiprávny a krok proti dieťaťu, no tak sa to dá len takýmto spôsobom. No, to sa čestným spôsobom urobiť nedá. Prepáčte. Že to sa čestným spôsobom urobiť nedá. Proste chlapca takto trápiť. Dobre, teda si predstavme, že naozaj vy máte ešte nejaké právne možnosti, právne nástroje, ako sa brániť a ak budete mať len trošku šťastia, ja sa vám budem snažiť pomôcť, že aspoň vám doporučiť, že aké cesty by sa ešte dali použiť a to ponúkam aj poslucháčom Slobodného vysielača, ak máte toto, tak ak máte podobný problém. Poďme skúsiť, keďže chystáme nejaké legislatívne opatrenia, viaceré združenia, založili sme platformu práva detí a snažíme sa urobiť nejaké opatrenia na to, aby toto už skončilo, pretože je to nehodné našich detí. A v minulosti možno sa tak otcovia nezaujímali, čo si nemyslím, ale bolo to tak interpretované zo strany ženských organizácií, že sa muži až tak nezaujímali o výchovu svojich detí. Ja si myslím, že nie je to pravda. A treba len dať najavo to, že tieto práva detí existujú, že sú oprávnené a takisto práva druhého rodiča na dieťa sú oprávnené a zrovnoprávniť celú situáciu. Presne tak práva detí. A čo mňa teda šokovalo najviac, tak to bolo to, že mi bolo povedané, že častokrát sa rozhoduje na súdoch v štýle tzv. Zvykového práva. Tak. No len to ako, ak niekedy za socializmu prišiel nejaký obyčajný človek na súd a tam súd sa rozhodol, no tak mohol rozhodovať v rámci zvykového práva, lebo už tam nejaká obrana neexistovala. Ale teraz v tejto dobe, aby vám niekto povedal takúto vec, no tak to skutočne... Je to prežitok, spoločnosť sa vyvíja, medzi tým aj kopec otcov, a jak sám povedal, že riešite stavebníctvo a tak ďalej, viete si upraviť čas podľa potreby svojho dieťaťa, viete si ho nastaviť, ako potrebujete. Áno, samozrejme. Ja som bol so synom v jednom období 3 týždne. Z toho 2 týždne chodil do škôlky. Všetko som si nadstavil tak, ráno o 8 bol v škôlke, o 3 som ho bral zo škôlky preč. Ja s tým nemám absolútne žiadny problém. Tak. Akurát spoločnosť to stále neakceptuje. No neakceptuje. Dokonca správu zo škôlky som predložil na súd. Súdkyňa absolútne nereagovala na to. Čo bolo v tej správe napísané zo škôlky? V tej správe bolo napísané to, že Adrián chodil 2 týždne do škôlky, za 2 týždne ani raz nespomenul slovo mama, čo bolo teda veľmi podozrivé učiteľkám, vychovávateľkám, teda aj samotnej riaditeľke. A naviac tam bolo napísané, že som sa o neho príkladne staral tak, ako málo ktorý otec. Ráno chodil čistúčky, vyvoňaný, s vecami všetkými pripravenými v ruksaku. Načas som ho doviezol, načas som ho brával. Proste tak, ako sa to má robiť. Nebolo to zobrané do úvahy absolútne na súde. Dobre, ale máte opravné prostriedky, ale však to potom môžeme súkromne, existujú opravné prostriedky, ako sa voči tomu brániť. Vy sa hlavne musíte podľa mňa pripraviť teraz na to, že tá kriminalizácia bude narastať, lebo tam druhá strana sa zrejme rozhodla, že už to majú jasné, ako to chcú urobiť. A na to treba účinnú obranu. A zvlášť teraz, keď je dieťa ešte relatívne maličké, keď ja som videl na ňom, že je veľmi vnímavý. Veľmi vnímavý, strašne vnímavý chlapec, on je strašne šikovný. Ja som ho už teraz v 3 rokoch naučil celé anglické piesne. On si vie celú pieseň zaspievať v angličtine. Výborné. Máte tu aj jeden taký osobný mail od Niky. Asi viete, kto to je, že Miňo, držím ti palce, vybojuješ si šťastie na Aťkové aj svojej tvári, ja ti budem oporou vždy, veď vieš, čím si. Nika, pozdravujem ťa veľmi pekne a ďakujem za darček. To je krásne. A už nepíšte takéto maily, lebo ja to mám problém čítať potom. No. Boris,
Čo si myslíš o tejto relácii, že má to zmysel Ale ďalej? Ja to budem musieť spracovávať toto, lebo ja som človek, ktorý sa vždy rozohní, keď mám pocit, že sa proste deje nespravodlivosť. A tu je to tak očividná, šialená nespravodlivosť. Ja kedy si bežal, a to ešte asi aj stále ide, neviem, ja televízor doma nemám veľmi, ale viem, že išiel taký seriál, že nejaké tajné či tajomné životy a to bol taký seriál z takého prostredia, kde boli týrané ženy v takom domove a tiež tam bol jeden prípad muža, ktorého vlastne žena takto potrebovala zbaviť dieťaťa a vymýšľala si, že ako ju týra. Presne tieto veci, ktoré rozprávate. Ja si tak vravím sám sebe, že ale to hádam asi trošku v tom filme tak prehnali, aby to bolo nejak divácky pútavé, že to tak sa robí v tých filmoch, že sa to tak trošku preženie. No ale ja ako vás počúvam, tak ešte ten film bol slabý odvar z toho, čo sa deje v realite tu. A teraz ja vôbec nenarážam na to, čoho sú schopné ženy, ktoré žiarlia, ktoré potrebujú vytrestať chlapa, ktoré sa nejdú zmieriť s tým, že ich opustil a najlepší prostriedok, ako vytrestať chlapa, je použiť ako rukojemníka dieťa. Toho som si vedomý. Ja poznám jedného človeka, je to dosť môj blízky, známy, ktorý skončil vo väzení v Rakúsku, pretože žena si vymyslela, že jej znásilnil vnúčku, ktorá sa nešla zmieriť s tým, že jednoducho ju nechal. Čiže to mňa neprekvapuje, čoho sú schopné žiarlivé ženy. Ale čo ma vytáča a z čoho som neskutočne dnes naštvaný, je, čoho sú schopné naše úrady. Pretože ja ako občan tejto krajiny, ktorej sa hovorí, že je právny štát, očakávam, že v takejto situácii tu predsa máme tie súdy, máme tu právnikov, máme tu, sociálky, ktoré budú konať tak, aby sme sa dostali alebo dopracovali k nejakému spravodlivému výsledku. Lenže tu počúvam, že toto tu vôbec takto nefunguje. Že tu je nejaká mašinéria, ktorá sa spustí a absolútne sa nehľadí nielenže na spravodlivosť, aby to bolo spravodlivo rozhodené medzi rodičov, ale vôbec sa nehľadí na dobro dieťaťa. A to je katastrofa, pretože ak to takto funguje, tak my tu potom, ako si ty povedal, Roman, skrz tie rôzne syndrómy vytvárame do budúcnosti ľudí, ktorí budú mať v budúcnosti kvôli tomuto problém. Vo vzťahoch, vo veciach. A je nenormálne počúvať, že naše úrady sa na tejto hrôze, na tomto masakri detí podieľajú. Tak, pekne si to povedal, je to masaker detí. Výborné. Toto je úplne presné, trefné a cielené. To, čo sa odohralo na tej nahrávke v úvode relácie, sa deje otcom bežne pri preberaní detí, pretože sa vytvorí situácia, matka zmanipuluje dieťa tak, že dieťa nechcelo ísť za otcom. A ja pol hodiny dávam dokopy psychicky svoje dieťa, ktoré bolo manipulované len preto, že spalo, ona ho musela vytiahnuť, lebo súd rozhodol, že od 14:30 treba brať dieťa, takže spiace dieťa sa rýchlo pooblieka, aby mohlo ísť za otcom, lebo sa matka nevie dohnúť s otcom, že však maličky spí, však ho zoberieš o hodinu. Hej. Chápeš to? Že z toho vznikajú tieto psie kusy, že súd rozhodne za teba, cudzia osoba, lebo sa dvaja dospelí nevedia dohodnúť, tak súd za teba rozhodne, že matka, keďže chce dodržať to rozhodnutie súdu, teda teoreticky chce, je jedno, lebo je citovo plocha, tak zoberie spiace dieťa a odovzdá ti ho normálne medzi dverami, s nohou medzi dverami, aby navodila atmosféru pre susedov, že si strašne nebezpečný, to je to, čo pán Milan hovoril, že si strašne nebezpečný a ideš jej ublížiť, takže ti odovzdá takéto spiace dieťa. A to dieťa to cíti. Akorát to nikto nevníma a ty nemáš ako to obrániť na súde, lebo kým sa dopracuješ k súdu, prejde rok a pol. Dieťa vyrastie. No k tomuto môžem poznačiť jeden moment, že u nás mi neodovzdáva spiace dieťa, ale strašne unaveného chlapca o 4:00, ktorého naschvál nedá po obede spať. A Aťko, keď si sadne ku mne do auta, tak ešte ma pripraví zámerne a zákerne aj o tie 2 hodiny jazdy, čo sa môžeme spolu rozprávať, pretože Aťko v tom momente v aute zaspí. On ináč v aute nespí vôbec. No, na to budem reagovať zase. To je skutočné. A to kde to tie ženy? To im poradí právnik takéto veci? Právnici, viem povedať konkrétne mená. Poďme. To je to, čo som začínal reláciu. Máme takú, že pani Pavelková, Šafariková námestie Bratislava, za tým je potom Nora Vigľašská, to je také, že
predstaviteľka nadácie za slušný rozvod. A keď som mal súdne pojednávanie a určili mi 3x po 3 hodiny s dieťaťom, tak jeden deň bol taký, že 2,5 hodiny. Ja hovorím, však to zjednotíme všetko, nech to je po 3 hodiny, nech už keď tak trápne sa tu súdime o každú minútu s mojim dieťaťom, tak to nechajme na 3, aby sa to nemýlilo. 4-krát sme sa medzi tým pomýlili, lebo sme mysleli, že to je ten piatok, nebol to ten piatok. Takže raz som mal mať 2,5 hodiny. Ja sa jej pýtam, vy máte deti, pani Vidlaška? A ona, že mám 3. Ja hovorím, tak ich veľmi ľutujem, že majú takúto matku, ktorá nevidí, že na druhej strane je nejaký druhý rodič, ktorý takisto s tým dieťaťom chce byť a bojuje o každú minútu s ním. Takže to sú také prvé mená. Tie predošle som spomínal Karkošková, Pirošiková, Pietruchová. Čiže od týchto ľudí dostávajú potom rady takéto matky, ako nedať spať dieťa? Až tak toto je? Tých advokátov, ktorí sú v tejto rozhodcovskej mafii, je viac, však to vieme rozprávať dlhodobo, môžu ma obviniť zajtra hneď za ohováranie na verejnosti, ale nemám s tým najmenší problém, viem to dokázať, že takto postupujú a podpisujú sa pod klamstva. Je sudcov veľa, rodinných sudcov, ktorí sú v priateľských kontaktoch s týmito advokátskymi kanceláriami a vedia, že keď takto rozhodnú, tak sa tam udeje možno, ja netuším, to je len také moje domnienka, že na nejakých účtoch niečo možno pristane. Hej. Ak ste bohatšia rodina, no tak si to viete nejak tak vykázať. Určite to tak nejako je, pretože vravím, ak sudca rozhoduje len na základe klamstiev a fakty neberie absolútne do úvahy, tak to skutočne to je vrchol. No. A tu táto pani sudkyňa Mlynarčíková na okresnom súde, no tak to sú tak extrémne rozhodnutia, že skutočne to predstavuje asi vrchol. Ešte sa môžem baviť o polícii, keďže ja mám takého blbého supera, že jeden im predáva maskače v Bratislave všetkým policajtom, takže má kontakty na polícii, potom sused matky môjho dieťaťa je na 4. poschodí, ona je na 3. Takže on rozhoduje o priestupkových konaniach, ktoré ja podám na danom oddelení. On o tom rozhoduje. Máš to výborne rozhodené. No a potom zase dedol môjho dieťaťa, teda otec matky dieťaťa, ten spolupracuje s políciou, je sponzorom policajných dní. Takže mám to také vyhrané. Výborne. Už aj z týchto dôvodov hovorím aj pánovi Milanovi o právnej opatrnosti, že sa treba toto treba riešiť takzvané gerilácky, treba to riešiť osobne. No toto kamarádičkovanie slovenské, tak to je totálna katastrofa. My sme sa už dostali asi do toho najposlednejšieho štádia. Už potom je len mafia. Morálna žumpa sa to volá. No. Nevadí. Dáme pesničku, alebo koľko máme času? Koľko máme času? My by sme mali končiť za asi zhruba 20 sekúnd. Za 20 sekúnd, tak dajme priestor pánovi Milanovi. Ja sa rozlúčim s poslucháčmi Slobodného vysielača. Ešte prosím ťa, Boris, povedz mail, kde môžu tebe písať a následne sa spojíme a urobíme. A pán Milan, nech sa páči. Ja veľmi pekne chcem poďakovať, teda, že som sa mohol zúčastniť tejto debaty. Poďakovať moderátorovi, poďakovať takisto aj vám. Dúfam, že teda sa tento prípad nejakým spôsobom dotkne aj ostatných otcov a dúfam, že sa zjednotíme a nájdeme nejaké riešenie, konkrétne riešenie, aby to pomohlo našim deťom. Ja chcem povedať, že ty vlastne, Roman, si už v minulosti relácie tohto druhu robil. Viem, že z tvojej strany je teda záujem ďalej v tom pokračovať, čiže my sa v dohľadnej dobe dohodneme na nejakej pravidelnosti. Najlepšie bude, keď mi napíšete na mail boris@slobodnyvysielac.sk. Ja potom tie maily prepošlem rovno tebe, Roman. Ďakujem. A chcem povedať ďalšiu vec. Tí, ktorí počúvate Rádio Slobodný vysielač, viete, že tu mávame aj reláciu s jedným sudcom, ktorý kedysi šéfoval ústavnému súdu, alebo teda najvyššiemu súdu. Ja sa pokúsim, a to hovorím teraz zámerne nahlas, ja sa pokúsim urobiť všetko preto, aby som aj cez neho našiel adekvátnu pomoc pre takých ľudí, akí tu sedí oproti mne v tejto chvíli, a aby sa tu s týmito klamstvami a nenormálnosťami, ktoré som tu dnes počul, začalo niečo robiť, pretože toto je nenormálny stav, ktorý sa musí skončiť.
Toľko z mojej strany. Ďakujeme pekne. A zajtra o 9:00 Hviezdoslavovo námestie. Tak. Takže to bol Roman Kováč. Kozák. Prepáč. Roman Kozák, prepáč. Maj sa pekne, ahoj. Papa, ahoj. No a spolu s ním prajem ešte pekný zvyšok večera aj vám, pán Kanka, majte sa pekne do počutia. Podobne aj ja všetkým, ďakujem. To bol teda Milan Kanka, no a ešte pekný zvyšok večera. Napriek tomu, že teda tu zazneli také smutné veci, aké sme počuli, napriek tomu ešte pekný zvyšok večera vám praje Boris Koroni. Do počutia. Táto relácia vznikla za podpory dobrovoľných príspevkov našich poslucháčov. I ty sa k nim môžeš pridať. Viac informácií nájdeš na www.slobodnyvysielac.sk. Ďakujeme.